Rádio Infovojna, prehľad agentúrnych správ. Dobré ráno, chýbali sme vám. No už sme späť, aj 22. júla roku 2024 vyšlo slnko, začína sa dopoludne na Infovojne a najprv sa samozrejme budeme informovať, čo sa dialo nielen teraz, počas posledných troch dní, ale budeme brúzať aj 3 týždne dozadu. Slovensko sa nepridá k bojkotu aktivít maďarského predsedníctva v EÚ, povedal prezident Peter Pellegrini v Budapešti. Eurokomisia minulý týždeň oznámila, že vzhľadom na vývoj od začiatku maďarského predsedníctva plánuje na neformálne rokovania ministrov posielať na miesto eurokomisárov iba vysokých úradníkov. Nevidíme dôvod, aby sme kvôli suverénnemu postoju vlády jednej z členských krajín Európskej únie mali voči nej konať len kvôli tomu, že sa niekomu nepáčia kroky suverénnej vlády, suverénneho premiéra a suverénnej krajiny. Nemyslím si, že niekoho treba trestať len preto, že sa snaží o dialog. Slovenská republika tak ani robiť nebude, uviedol Pellegrini po stretnutí s maďarským prezidentom. Na Slovensko cez Ukrajinu prestala prúdiť ropa od ruského Lugoilu, uviedlo Slovenské ministerstvo hospodárstva. Dlhodobý výpadok by mohol negatívne ovplyvniť Slovnaft, týka sa len jedného dodávateľa. Podľa Transpetrolu dodávky ruskej ropy na Slovensko neboli zastavené, uviedla hovorkyňa ministerstva hospodárstva Mária Pavlusík. Problém je podľa informácií od Slovnaftu s dodávkami od Lukoilu, ktorý bol na Ukrajine zaradený na sankčný zoznam. A Robert Fico telefonoval s ukrajinským premiérom Denisom Šmihaľom o ukrajinskom zákaze prepravy ropy ruskej spoločnosti Lugoil cez ukrajinské územie, čo sa dotýka aj Slovenska. Premiér v tlačovej správe hovorí o krízovej situácii, kritizuje nezmyselné sankcie, no a Fico zdôraznil, že Slovensko nemieni byť rukojemníkom ukrajinsko-ruských vzťahov a že rozhodnutie ukrajinského prezidenta znamená, že slovenská rafinéria Slovnaft, patriaca maďarskej skupine MOL, bude dostávať na spracovanie o 40% ropy menej, ako je potrebné. Bude to mať dosah nielen na slovenský trh, ale môže to viesť aj k zastaveniu dodávok nafty vyrábanej Slovnaftom na Ukrajinu, pričom tie predstavujú takmer desatinu celej ukrajinskej spotreby, uviedol predseda vlády. Dodal, že zariadenie Lukoilu na sankčný zoznam je len ďalším príkladom nezmyselnej sankcie, ktorá nepoškodzuje Rusko, ale predovšetkým niektoré krajiny Európskej únie. Vladislav Kamenický, teda minister financií, poprel, že by vláda išla bežným ľuďom zdaňovať výbery z bankomatov a prevody. Odmietol aj úvahy o vyššom zdanení živnostníkov. Opozícia a média podľa ministra financií šíria klamstvá. Mali by podľa neho počkať na výsledky koaličnej rady, ktorá rozhodne o definitívnej podobe konsolidačného balíka. Kamenický reagoval na tlačové konferencie opozičných strán, ako sú Progresívne Slovensko, Demokrati či SaS, ktoré kritizovali vládu v súvislosti s hroziacim zvyšovaním daní. Minister politikom predchádzajúcej koalície vytkol, že zhoršili stav verejných financií. No a Slovenská národná strana odmieta tvrdenia o rušení paušálnych výdavkov a o zdvihnutí daňového zaťaženia živnostníkov. Kritizuje vyjadrenia Slobody a Solidarity k tejto téme a tvrdí, že nedovolí, aby sa malým a stredným podnikateľom zdvíhali dane alebo sa zrušili paušálne výdavky. Slovenská národná strana v období 16 až 20 zdvihla paušálne výdavky na úroveň 60%. Súčasne dokázala presadiť daň 15% pre všetky firmy s obratom do 100 000 eur. Žiaľ, strana SAS v roku 2021 opäť pre živnostníkov, ako aj právnické osoby s obratom do 100 000 zdvihla daň z príjmu takmer na úroveň 20%, vyhlásila Slovenská národná strana. Dajme si letecké okienko. Prvé dve stíhačky F-16 priletia na Slovensko dnes večer. Na slávnostný ceremoniál na letisku Kuchyňa prídu minister obrany Robert Kaliňák, prezident Pellegrini či náčelník generálneho štábu ozbrojených síl Daniel Zmeko. No a vládny špeciál prevezie naspäť na Slovensko troch pacientov, ktorí sú vo vážnom zdravotnom stave v zahraničí. Pre pacienta v Číne pôjde lietadlo 27. júla a pre dvoch, ktorí sú v Spojených štátoch amerických, 1. augusta. Dohodli sa na tom ministerka zdravotníctva a minister vnútra Matúš Utéštok. Michal Šimečka, a to sa vraciame 3 týždne späť, konkrétne na prejav Roberta Fica na Devíne, kedy chcel stavať hrádzu proti liberalizmu. Som zvedavý, ako to urobí, keď tam má Druckera s Dolinkovou. Ale Michal Šimečka vyzval premiéra, aby prestal urážať 100 000 voličov, ktorí si vo voľbách vybrali myšlienky slobody, rovnosti a lepšej budúcnosti pre našu vlast. Predseda opozičného Progresívneho Slovenska to uviedol na sociálnej sieti v reakcii na prejav Roberta Fica počas vystúpenia na bratislavskom Devíne. Fico vo svojom prvom verejnom vystúpení po atentáte prirovnal liberalizmus a progresivizmus k rakovine. Takto asi vyzerá ten povestný zmier v jeho podaní. Dovolím
musí ho vyzvať, aby prestal urážať 100 000 voličov a voličiek na Slovensku, ktorí si vo voľbách vybrali myšlienky slobody, rovnosti a lepšej budúcnosti pre našu vlast, napísal Šimečka. Ja som si, Miško, ale nevšimol, že by si písal na Facebooku niečo, čo vyjadroval tvoj foter. Ja som si to nevšimol. Keď nazval voličov Smeru sviňami v ľudskej koži, keď všetkých, ktorí nevolili progresívne Slovensko, nazval postsedliakmi, nedemokratickými voličmi a ďalšie prívlastky, ktoré použil vo verejnom priestore. Vtedy si nepísal nič, vtedy si bol ticho. Vtedy to bolo podľa teba v poriadku. Keby si to napísal aj vtedy, tak by som si povedal, dobre, vtedy si teda Fotrovi povedal, že toto nie, ale nič z tvojej strany ani z úst progresívcov som nepočul, nič podobné. Poďme do liberálneho okienka. Na bratislavskom dúhovom prajde našlo 10 000 ľudí, bezpečný priestor, bez incidentov. Počas pochodu kvôli Lex atentát oblúkom obišli prezidentský palác, z pódia na námestí Slobody znela kritika vlády a najmä ministerky kultúry Martiny Šimkovičovej. A ešte jeden taký postreh, Metod Špaček, diplomat, sa tam prihováral. Možno ste si všimli, že tento rok na prezidentskom paláci nevíjala dúhová vlajka ako v lani, povedal diplomat Metod Špaček v príhovore na bratislavskom prajde. Zdôraznil, že situácia pre LGBTI plus ľudí na Slovensku nie je dobrá. Vieš čo, Metod, môj zlatý, vieš, koľko ľudí sa tu nemá dobre na Slovensku? A nie sú to tie povestné 4%. Máme tu 800 000 ľudí pod hranicou chudoby. Čo tak porozmýšľať aj nad tým? Inak mimochodom, koľkokrát bol prezidentský palác nasvietený v štátnych farbách, vo farbách národnej vlajky počas mandátu Vojany Pezinskej? Dalo by sa to možno spočítať na prstoch jednej ruky. Na pochod hrdý na rodinu v Bratislave prišlo podľa organizátorov viac ako 1000 ľudí. Na podujatí vystúpil aj detský ombudsman Jozef Mikloško, v hľadisku boli poslanci KDH Jan Horecký a Branislav Škripek, či europoslanec za republiku Milan Uhrík. Akcia bola pokojná a polícia, tak ako v prípade dúhového prajdu, ktorý sa tiež konal v sobotu v centre Bratislavy, nezaznamenala incidenty. Organizátorom pochodu hrdý na rodinu je Aliancia za rodinu, ktorej predsedom je Anton Chromík. A poďme do zahraničia. Skôr ako sa dostaneme k správe, ktorá vybuchla včera večer, tak ešte niečo od nás. Trump a Fico sa podľa Viktora Orbána stali terčom atentátov za protivojnové názory. Síly podporujúce vojenský konflikt sú natoľko nervózne a organizované, že podnecujú a burcujú k tomu, aby boli premiéroví politici odstránení zo scény, vystrnadení zo stredu politického diania, dodal v rozhovore pre štátne rádio Košut. Orbán sa na začiatku júla vydal na cestu, ktorú nazval mierovou misiou v snahe ukončiť konflikt na Ukrajine. Okrem ukrajinského prezidenta Zelenského v Kyjeve navštívil aj v Moskve Putina. Jeho návšteva ruskej metropoly a rokovania s Putinom si vyslúžili kritiku vrcholných predstaviteľov Európskej únie, ktorej rade tento pôrok Maďarsko predsedá. Súčasťou Orbánovej misie bola aj návšteva Číny či schôdzka s Trumpom v Spojených štátoch amerických. Tak Satan stále zostáva na svojej stoličke. Ursula von der Leyenová zostáva na poste predsedničky Európskej komisie na ďalších 5 rokov. V tajnej voľbe získala v 720 členom Európarlamente 401 hlasov, čo je 18 viac ako pred 5 rokmi. Na znovu zvolenie potrebovala najmenej 361 hlasov. Šéfka Eurokomisie Ursula von der Pfizer po znovu zvolení povedala, že chce spolupracovať s proeurópskymi a s proukrajinskými stranami, ktoré zároveň podporujú právny štát, vraj. Uviedla tiež, že by chcela mať v komisii rovnaké zastúpenie mužov a žien. Joe Biden odstupuje z prezidentských volieb a nebude sa uchádzať o druhý mandát. Americký prezident to oznámil v liste, kde vysvetľuje, že je to v najlepšom záujme pre demokratickú stranu a pre celú krajinu. Biden svoje rozhodnutie oznámil 4 mesiace pred novembrovými voľbami, v ktorých sa bude o návrat do funkcie usilovať aj Donald Trump. Odstúpeniu z funkcie predchádzali týždne intenzívneho tlaku zo strany kolegov demokratov po slabom Bidenovom vystúpení v diskusii proti Trumpovi na konci júna. Donald Trump zareagoval na odstúpenie Bidena z volieb slovami, že končí ako najhorší prezident v histórii krajiny. Demokrati aj americkí komentátori ale vyzdvihujú Joea Bidena a mnohí ho označujú za najlepšieho prezidenta posledných 10 ročí. Napriek ukončeniu kampane za znovu zvolenie chce Joe Biden dokončiť súčasný prezidentský mandát, oznámil Bielý dom. Reagoval tak na výzvy niektorých republikánskych politikov, aby sa prezident vzdal svojej funkcie. Kamala Harrisová sa bude uchádzať o nomináciu demokratickej strany potom, ako ju podporil Joe Biden. Urobím všetko, čo je v mojich silách, aby som zjednotila demokratickú stranu, zjednotila náš národ a porazila Donalda Trumpa. No a nominácia demokratickej strany na prezidentku by nemala automaticky pripadnúť Kamale Harrisovej, myslia si americké médiá. Krok Joea Bidena odstúpiť z kampane hodnotia najväčšie denníky v USA prevažne pozitívne.
Spojené štáty americké upozornili Izrael na nepriateľne vysoké počty civilných obetí po útokoch v Gaze. Počuli ste našich komentátorov alebo Progresívne Slovensko, že by sa ozvali? Ale kdeže by, to je iné. Izraelská armáda v posledných dňoch podnikla útoky na utečenecký tábor a školy spravované OSN, v ktorých sa ukrývali vysídlení Palestínčania. Viac ako 90 ľudí zahynulo v sobotu v tábore nedaleko Khan Yunisu. Izraelská armáda vyhlásila, že pri útoku zabila popredného veliteľa brigády Hamasu Rafa Saláma a že jeho smrť významne obmedzí vojenské schopnosti palestínskeho hnutia. Haló, Šimečka, progresívci nejaké uznesenie v Národnej rade iniciovať nebudeme? Či, áno, toto je iné, už som to hovoril. Izrael okupáciou palestínskych území a využívaním tamojších zdrojov porušuje medzinárodné právo, vyhlásil Medzinárodný súdny dvor. Saská, čo tak spraviť nejakú tlačovku k tomu? Izraelský premiér Netanyahu reagoval, že Židia nie sú okupanti, pretože sú vo svojej krajine. No a poďme na Ukrajinu. Volodymyr Zelenský koncentruje vo svojich rukách príliš veľa moci, povedal kyjevský starosta Vitalij Klička, dodal, že na Ukrajine je cítiť zápach autoritárstva. Ale nie. Zároveň si však neželá voľby, ktoré by podľa neho pomohli len Putinovi. Zelenského v rozhovore pre taliansky denník Corriere della Sera vyzval na viac kolegiálne vedenie krajiny. Nie som si istý, že je Zelenský ochotný vzdať sa tak koncentrovanej moci v jeho rukách, čo mu vojnový stav zaručuje, myslí si Kličko. No a Ukrajina dostala z Nemecka tretí protivzdušný systém Patriot, ktorý bude krajinu chrániť pred ruskými útokmi. Nie je jasné, koľko celkovo týchto systémov doteraz do Ukrajiny západné krajiny dodali a či sú všetky funkčné. Zelenský v posledných týždňoch opakovane zdôrazňoval, že Ukrajina potrebuje dodatočné systémy protivzdušnej obrany na komplexnú ochranu svojho vzdušného priestoru. Počty ním uvádzaných požadovaných systémov Patriot sa pohybujú medzi 6 až 25. Na Slovensku ale žiaden Patriot či iný systém protivzdušnej obrany nemierí. Na čo na to však? Nová správa naznačuje, a to sme tu hovorili x-krát, ale zrazu už je to pravda. Nová správa naznačuje, že v bitke o Bachmut prevážilo politické hľadisko. Rozumej, teda dirigovanie Spojenými štátmi, pretože z vojenského bolo pre Kyjev múdrejšie sa v istom momente stiahnuť. Ukrajinci podľa analytikov prišli o 10 000 zabitých a ťažko zranených. Ukrajinci strácali a najmä skúsené jednotky. Poďme na ekonomické oddelenie. Keď si hovoríte o spojencoch, o Európskej únii, ako je to dobre, že sme v tej Európskej únii. A to sú naši spojenci, oni nám pomôžu. Však aj protivzdušnú obranu nám dali však. Česko obvinilo Nemecko, že si na jeho úkor hromadí plyn. Berlín podľa Prahy znižuje kapacitu exportného plynovodu v období, keď región čelí problému s nahradením dodávok z Ruska. Informuje o tom agentúra Bloomberg s odvolaním sa na list českého ministra priemyslu a obchodu Jozefa Sikelu. Uvádza v ňom, že nemecký prevádzkovateľ prepravnej sústavy Gastransport znižuje výstupnú kapacitu prípojného bodu na severozápadnej hranici. Od 1. októbra má byť zredukovaná na 14,5 gigawatu oproti súčasnej kapacite 69 gigawatov. No, podľa banky Goldman Sachs bude stredná Európa po vypršaní tranzitnej dohody o preprave ruského plynu cez Ukrajinu v januári viac závislá od dodávok plynu potrubím zo severozápadu. Tieto dodávky plynu z Nemecka sa od vlaňajšieho leta znížili, keďže viaceré krajiny sa namiesto nich spoliehajú na LNG. A čo si myslíte, keď bude Nemcovi zima, že Nemec ti pošle plyn? No, môj zlatý, nie, budeš mrznúť. V Nemecku podľa posledného sčítania obyvateľov žije 0,00% ľudí tretieho pohlavia. Sčítanie prebiehalo v máji 2022. Z celkovo viac ako 82 miliónov ľudí sa k tretiemu pohlaviu prihlásilo iba 969 osôb. Možnosť vybrať si medzi mužským, ženským a tretím pohlavím jestvuje v Nemecku od roku 2018. A koľko humbuku okolo toho? Však áno. Zelená zóna. Volkswagen zvažuje zatvorenie závodu na elektromobily Audi v Bruseli, hoci továreň nezavrel už takmer 40 ročia. Dôvodom je prudký pokles dopytu po drahých elektromobiloch, ale my pri Šuranoch staviame baterkáreň. Však, pán predseda. Audi uviedlo, že Volkswagen zvažuje, že predčasne ukončí výrobu modelov Q8 e-tron a Q8 Sportback e-tron. To sú jediné modely, ktoré sa teraz v Bruseli vyrábajú. Audi tak teraz začne reštrukturalizáciu závodu a bude hľadať alternatívy pre jeho budúcnosť. Môže sa však stať, že závod, ktorý má zhruba 3000 zamestnancov, bude nakoniec zavretý. V Rani vyrobili až 50 000 vozidiel.
Globálny výpadok IT systémov v piatok zasiahol 8,5 milióna zariadení s Windowsom, teda menej ako 1% zo všetkých zariadení s týmto operačným systémom, odhadol Microsoft. Výpadok bol spojený s aktualizáciou bezpečnostného softvéru. Podľa niektorých odborníkov mohol byť piatkový globálny výpadok IT systémov najrozsiahlejší v histórii. No a ešte jedna zaujímavosť. Novej poľskej vláde doma chýbajú nápady, no úspešná je v zahraničí. Od volieb uplynulo 9 mesiacov a nie je jasné, čo chce Tusková vláda robiť, okrem pokračovania v projektoch svojich predchodcov a posielania politikov PIS do väzenia. Len tak mimochodom, nepripomína vám to niečo? Predpoveď počasia. Najprv pohľad na mapu Slovenského hydrometeorologického ústavu, aké počasie vládne teraz na Slovensku. Všade slnečno a teploty také júlové. Napríklad 26 stupňov v Bratislave, Gabčíkove, 25 v Hurbanove, v Kuchyni, 26 v Nitre, len 24 v Senici, 25 v Piešťanoch, 24 hlási Trenčín, 26 stupňov Prievidza, 25 Žia nad Hronom, 27 stupňov v Dudinciach, 25,5 stupňa v Lučenci, 12 sviežich na Chopku, 24 v Martine, 23 v Žiline, 22 v Liesku, no a na východe 22 v Poprade, ale aj v Telgárte, 24 v Rožňave, na východnom Slovensku 25 stupňov v Trebišove, v Bardejove, 24 stupňov v Tisinci v Prešove, 23 v Kamenici nad Cirochou a 22,5 stupňa v Košiciach. No a čo sa týka predpovede na dnes, tá je takáto, jasno až polooblačno, v popoludnejších hodinách miestami zväčšená oblačnosť a ojedinele prehánky a búrky, teplo a miestami dusno bude. Najvyššia denná teplota vystúpi na 29 až 34, na Orave a pod Tatrami ojedinele okolo 27 stupňov, vo výške 1500 metrov na horách 19 stupňov, fúkať bude slabý, v západnej polovici územia postupne severozápadný vietor, rýchlosť 10 až 35 km za hodinu, ale pozor, v nárazach to môže byť až 55 km za hodinu. Dopoludne na Infovojne s Adrianom. Ale aj s Norbertom Lichnerom pozdravujem do štúdia 54 po troch týždňoch. Dobré ráno tebe, poslucháčom aj divákom. Ono sa toho dosť udialo za tie posledné 3 týždne, tak v priebehu týždňa sa budeme jednotlivým veciam venovať. Dnes máme aktuálnu však vec z minulého týždňa a potom tam máme pána štátneho tajomníka, ktorý údajne nám ide povedať pravdu, celú pravdu a nič viac než pravdu. Nech pán Boh mu pomáha. Aj tak som zvedavý, čo bude. Máme, zotrvajme, bratia, sestry. Lebo pánovi Naďovi sme sa venovali verejné veci, čo porobil a tu. A to poviem mostevi, lebo to netreba nič dokázať, netreba kajúcnikov, netreba nič. Toto všetko bolo robené verejne pred našimi očami. Otázka je, a jak sa k tomu postaví. Samozrejme, dnešná vláda, alebo súčasná a hlavne teda orgány činné v trestnom konaní. No, a teraz môžeme sa aj to spýtať potom na tú baterkáreň, lebo pozrite sa, my to hovoríme dávno. Aj hovoríme to dávno. Hovorím vám, aké sú trendy v Spojených štátoch. Hej. Že keď chceš prísť o peniaze, máš dve možnosti, buď prídeš ku mne a v nejakej igelitke mi ich donesieš a ja ti ich už nevrátim, alebo si kúpiš elektromobil, hej, a za rok prídeš o 50% toho, čo si tam dal. Ten trend zo Spojených štátov samozrejme okamžite prešiel aj do Európy, hej, tak Audi nás zatvára a my ideme ničiť životné prostredie. Ľudia v Bánove a v Šuranoch s tým nesúhlasia. Ekonomicky to nedáva žiaden zmysel a mne jediná vec, čo mi z toho vychádza, že nejakých smerákov musel niekto uplatiť, lebo toto ide proti logike, proti životnému prostrediu, proti ľuďom a hlavne proti ekonomike. A ja som sa pýtal a budem sa pýtať naďalej. Kto bude sanovať túto investíciu, ktorá nevíde, lebo na 90% nemá šancu z toho nič dostať, keďže ľudia si prestali kupovať tie somariny. Ale my ideme vyrábať baterky pre čínske auta, ktoré sú kde? V Rotterdame, v prístave? Desiatky tisíc? Alebo niekde na púšti? V Číne zaparkované? Na starých letiskách? Tam hníjú? Do tých ideme? Vyrobíme baterku, dáme do auta, auto dáme do prdele, nech to tam hnie. Čo sa samozrejme deje a sú na to dôkazy, sú na to videodôkazy. A my si zničíme životné prostredie a priotrávime tam pár tisíc ľudí, však ako čo? No tak,
sú podradné, podradné osoby, však v Šuranoch a v Bánove. A potom, keď sa to celé zosype ako domček z karát a niekto si možno na tom vyťahne nejaké peniaze, hej, tak potom my všetci, aj tí vo Vranove, hej, aj tí v Malackách, to budeš sanovať. A nebudeš mať zase, budeš mať stále rozbitú cestu, hej, a možno ti zvýšte DPAčko alebo niečo iné, aby sa to vrátilo. Hej. Nebudeš mať škôlky, nebudeš mať školy, nebudeš mať rôzne veci, ktoré by si potreboval zo svojich peniazí a budeš sanovať investíciu najväčších ekonomov na tejto planéte strany Smer. Ideme si zahrať, Adrianko. Ja sa glásim. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Áno, priateľia, áno, vyšlo slnko aj 22. júla, však áno. Strašenie, ktoré sme tu mali pred časom, že nevyjde slnko, ako si to nevyšlo. Že? Tak slnko vyšlo, ale predpoveď nevyšla. Dobré ráno, prajme ja každému. Predpoveď nevyšla. Boli sme, ako iste viete, na východe, na Bukovci. Teraz cez víkend v sobotu bolo naozaj vynikajúco. Vyšlo počasie, kopec srdečných ľudí tam bolo. A ja vám za to veľmi pekne ešte raz ďakujem aj z tohto miesta. No ale mnohí z vás ste sa ma pýtali, že teda čo je s tým Pavlom Ľuptákom, s poslancom Národnej rady, že či sa mu dobre darí, nebudem ja rozprávať za neho. Nech povie on, čo sa vlastne stalo a ako sa cíti. Pán Ľupták, dobré ráno prajem. Dobré ráno. Pozdravujem priateľia, aj vás, aj všetkých poslucháčov a divákov do vojny. Takže... Dobre, či sa na duši dobre. Na duši dobre, už od toho incidentu teda nejaký čas prešiel. Čo sa pán Ľupták vlastne stalo? Lebo mnohí hneď teda po tom atentáte na Roberta Fica, prvé čo ich napadlo, že zase nejaký biba slniečkársky nevedel čo so sebou, ale pravda je asi niekde inde. Hej, pravda je niekde inde, lebo začali bežať po internete také nejaké nie celkom presné informácie, že som bol napadnutý umenom niekde na mítingu. Asi to vzýšlo z takéhoto, lebo bolo ohlásené moje stretnutie s občanmi Humenom, ale o deň neskôr, ako sa dostalo, no, tak niekto si to možno spojil, že išiel na meeting, nebol doma a tam dostal niekde nejakú nahľadačku. Tak toto sa udialo vo štvrtok večer o 17:30 a meeting mal byť v piatok o 17:00 s tým Humenom, takže nemalo to s tým Humenom nič spoločného. Mnoho poslucháčov aj vy viete, že my máme také kvázie ubytovanie malé na súkromí alebo malý penzionník, neviem, ak sa to dá nazvať. A sem tam tí hostia sú nejakí takí menej prispôsobiví a tak sa niekedy treba tak dôraznejšie vysvetľovať a v krajnom prípade potom sa treba s tými hostiami rozlúčiť a toto bola taká nejaká asi nejaký taký, že dôvod, že boli to 4 dámy, no a zatelefonovali nejakým motorkárom, že motorkári prídu ich ochrániť. Hej, ale oni nakoniec odišli, alebo sa aj sami rozhodli, že odídu, že si našli iné ubytovanie. Ale motorkár zjavne už bol na ceste a vošiel teda na pozemok nejaký neohlásený. Manželka mu otvorila, zavolala mňa. Mne to v tú chvíľu ešte nezapol, že o čo vlastne ide. A až potom, možno po minúte, alebo sa pýtal ten človečík, že on prišiel za priateľkou, čo je tu ubytovaná. A vtedy mi to ťuklo. Hej, aha, vážený pane, ako iste viete, tak vaša priateľka s kolegyňami už odišli. Ale kým sa pustíme do nejakej debaty, ak chcete, tak si vás dovolím upozorniť, že som verejný činiteľ poslanec Národnej rady. A debatovať môžeme tuto za plotom, teda, aby ste opustili náš pozemok. No a už mi jednu pribil, čiže bez výstrahy. Viete, tak dostal som chvíľku otrasený, prekvapený. No, nebol som ja pripravený ani obutý a oblečený na nejaké zápasenie, ako doma človek chodí v nejakých šlapkách. Pán si nechal prílbu na hlave, tú motorkársku, čo mu chráni celú hlavu, až pomaly pokrk ešte aj s nejakým štítom, tak ako dobre sa vybavil, keby sa mu náhodou chcel nejaký útok odvrátiť, aby sa jemu nič nestalo. A potom sa mu neskôr teda podarilo ma strhnúť na zem, lebo už tým ďalším úderom na tvár som sa vedel vyhnúť a odraziť tú pesť.
lebo niekedy som to aj trénoval ešte za študentských čas, také uhýbanie úderom a tak ďalej. No ale tam ma začal kopať a to bola teda sila. Hej, to boli také údery, že som ešte potom stihol zakričať na manželku, ešte nafilmuj to, filmuj to. Ona stála tam ako obarená a ako náhle zapla ten foťák a začala tam s tým manipulovať, tak on mňa prestal kopať, čože našťastie nestihol kopať na hlavu, ale iba do brucha, ktoré nejak asi toho znesie viacej ako hlava. A rozbehlo sa za manželkou. Hej, tak tá rýchlo začala utekať a vtedy sa spamätal, teda, že asi na slabú ženu, manželka je fakt slabej konštrukcie, taká krehotinka, tenké kosti. A vyzuril sa tam na tom zariadení na kvetoch, to začal tam házať o zem. A jeden veľký kvete náš nám ešte do výrinky hodil a takéto veci a potom akože odišiel. No, ešte žena stihla teda nafotiť, no a aj číslo motorky. Takže bolo to celkom dobre zdokumentované. Potom sme teda zavolali záchranku a policajtov súčasne, pretože fakt som mal obavu, že mám nejaké vnútorné krvácanie, okamžite začalo to brucho teda radikálne puchnúť. A ešte aj beriem lieky na riedenie krvi, tak som sa teda mal, že vnútorné krvácanie. A navyše pri tom páde z tých schodíkov, čo tam máme, čo ma strhol na zem, tak som si teda stihol ešte poraniť koleno, takže v súčasnosti to najvážnejšie zranenie je odštiepený nejaký kus tej holenej kosti, čo sa spája s tehena holenou kolene. Takže nebudeme šíriť hoaxy a nešírime hoaxy. Pravdou je teda, že to nebolo z nejakého presvedčenia, ale že to bola taká potička. Inak ako 36-ročný chlapec, ako si vyskočí do staršieho človeka, neviem ako. A neviem, ako neviem ako takého človeka nazvať. V každom prípade pán Lupták je v poriadku, až na teda na tú odštiepenú kosť, krýva jak pérak, ale našťastie jazvu ako pérak nemá na tvári. Takže tí, ktorí ste mali obavu o zdravie pána Luptáka, tak dúfame, že to bolo rozptýlené. Viem, že ste boli v nemocnici na vyšetreniach, neskôr vás prepustili domov, takže všetko je v najlepšom poriadku, nemôžem povedať, ale je v poriadku určite. Nestalo sa nič vážne. Potom to som v poriadku, psychickú traumu nemám, lebo však v mladšom veku, ako študent som dostal viac tak po hube. Niekde vždycky to boli dvaja, traja na jedného, nemal som tu čas sa byť s jedným človekom. No a je takéto násilie, ako jednoducho narastá. Že my sme ubytovateľia snáď už 20 rokov a to nie je to, čo bývalo. Aj tí mladí ľudia, aj tie deti, aj toto všetko je akasi menej prispôsobivé. Nechcem povedať, že drze. Debatujeme sa aj s inými majiteľmi penzionov, hotelov a takýchto podobných zariadení, ako máme my. A to je všeobecný jav. Všetci hovoria toto isté a hovoria, že po tom covide, po tom očkovaní sa to výrazne zhoršilo. Tak ja už neviem, že či toto ešte vplýva aj na psychiku, alebo iba na tie cievy, alebo nemá to žiaden vplyv, neviem. Ale taká tá frustrácia, nahnevanosť tých ľudí je evidentná, evidentná. Hej, a žena má hotelovú školu, dlhoročnú prax v tatranských hoteloch a tam platilo také pravidlo, robila prevádzkárku a že host má vždycky pravdu, hej, a ten personál sa tam musí poklonkovať, aj keď tú pravdu nemá, aj keď tam vystrája, tak treba s ním tak slušne. No, toto u nás neplatí. Prvé slušné upozornenie, druhé, ak teda nejak nerešpektuje nejaké pravidlá, ktoré sú na každom ubytovaní, obsluhy nejakých zariadení a nočného kľudu vo vonkajších priestoroch po 22. aby aj susedia sa mohli vyspať, tak sa každý rok s jedným alebo dvomi pobytmi rozlúči. Bohužiaľ, to už sa takto musí riešiť a ak by niekto chcel prísť ešte ku nám na ubytovanie, nech si dobre rozmyslí, že či není pre neho vhodnejšia horská chata, kde nie sú takéto obmedzenia, že teda musíme mať úctu aj k susedom. Nemôže tu bežať hlasná hudba o jednej ráno. Chcel by som sa spýtať, v akom veku boli tie ženy? A čo vlastne robili?
Viete čo, aj čo robili, no boli okolo, ťažko povedať, že neviem, okolo 30-ky by som typoval. Jedna bola neprispôsobivá a ako keby nakazila tie ostatné. Viete, keď už im poviem, tuto sa parkuje, keď prichádzajú na pombit a jedna. No prečo by som to mal parkovať? No preto, lebo nevyjdeme z garáže. A prečo nevyjdete z garáže, tuto z miesta? Takýmto štýl, ak ma počujete. Ja reku, pane, tuto stojíte presne týmito kolesami, tak toto bude. Toto im poviete. Viete, prevádzkové hodiny bazéna a výrivky sú od 8 ráno do 8 večer, potom sa to čistí. A tam odpoveď. No ja sa budem kúpať, kedy chcem, aj o 9 večer. A keď sa vám to nepáči, zavolajte policiu. No, tak to už bolo druhé upozornenie. Pani, viete čo, ja vám niečo poviem. Ak sa vám tu nepáči, ešte sa ani nevybalujte, tento moment vám vraciam zálohu, ktorú ste zaplatili a môžete odísť. Nájdete si iné ubytovanie. Tuto platia takéto pravidlá, musíte ich dodržiavať. Takže mne sa tu páči. Hej. No a samozrejme na ďalší deň nejakému, bez nejakého takého kvázi preškolenia, čo som chcel dať tej výrivke, tak ho pokazili, odrapili tam trysku a nejaké ovládacie prvky sa ocitli mimo svojho miesta. Opäť som im to vytkol, že viete, no ale tak ste ma mali zavolať, veď som vám hovoril, že vám to musím ukázať, veď tu ide o vaše životy, tu je elektrický prúd, voda, čokoľvek sa môže stať, viete, to v prospech vás. A za hodinku prišli a my odchádzame. Hej, nech sa páči. A vy nám vrátite peniaze. A ja nevrátim. Vy ste zrušili pobyt, a keby ste ho nezrušili, tak vás ja vyhodím za toto. Hej, a už aj telefonovali. Hej, a zavoláme chlapom motorkárov. Hej, no tak ako viete, ja som taká povaha, že ja nesklaním hlavu, keď na mňa niekto zautočí, či v nejakej rozhlasovej relácii televíznej, alebo takto. Ja sa bránim a prechádzam do útoku. Je to moja povaha, neviem, či je to dobré, alebo je to zle. Taký som a taký budem a nechcem sa na staré kolena meniť. Takže to sú takíto ľudia, ale predstavte si 4 ženy, z jedna z nich asi nepila, lebo som sa dozvedel, že je tehotná, alebo takéto niečo, no asi v takom nejakom začiatku, v prvých týždňoch, lebo to nebolo na nej vidno. A od príchodu od tej nejakej 15. hodiny do 15. kým teda odišli, sme vyprátali odtiaľ prázdne 4 fľaše tvrdého, 3 fľaše vína a niekoľko fľaš piva. Takže 3 ženy vypijú 4 fľaše tvrdého, 7. To ja som možno za celý život vypil 2 fľaše tvrdého nejakých takých. Dámy boli gurmánky. Hej. Toto 30-ročné ženy, pozor, s malými deťmi tam, boli z malých detí. No samozrejme, hukot na dvore ešte o jednej ráno, k veľkej radosti susedov, ktorí si musia potom zavrať okná, aby to tam nepočúvali a potom sa sťažujú a takéto veci. Ako, tu by ste nečakali, že toto je možné. A ešte tá nebetičná drzosť a ešte vás potom na vás ešte pošle niekoho. Hej, tak ja to berem pozitívne. Ten debil ma nekopol do hlavy. Hej, to by nemuselo dopadnúť. Dobre, nejakú popapuli znesiem alebo kopanec do brucha. Inakšie je zaujímavé, že teraz sa to telo vyfarbuje tými modrinami až tých pár typo, čo som ani nevedel, tak je toho dosť, ale to je, bolo je a bude. Neberiem to nejak tragicky, to čo máš, to je fakt, že chodím o barlách a toto teda. Už som sa tešil na nejaký bicykel, na Bukovec s vami na Infovojne a na ďalšie veci, no tak budem zase trošku takto v tomto pohybovo obmedzený, no tak čo už. Ale pochváliť chcem aj zdravotníkov, aj policajtov. Hej, zdravotníci urobili všetky vyšetrenia, CT-čiek aj rengenov a týchto vecí, vyťahli mi hneď krv z kolena, lebo koleno napuchnuté na dvojnásobok a krvý kopec v tom kolene, však je to, bola tam taká drobná trauma, alebo jak sa to povie odborne a teraz musím chodiť za ortopédovi a vyťahovať ten obsah z tých kolien a zase tam píchať nejaké liečivé látky a brať nejaké tabletky proti zápalové. To sú ako dosť také obťažujúce veci, ale nedopadal som ako náš premiér, ako berem to
ľahké zranenie, ale značne obťažujúce. A policajti boli veľmi slušní, hneď urobili zásahové týmy, manželka im dodala fotky, tie ešte ju povedali, že poďte ku nám pracovať, že takto zdokumentované to ešte nemali, že ju berú do partie, takže dostali to na dacke s číslom motorky, takže 4 hočky sedí vo vyšetrovačke. Bol vo vyšetrovačke zadržaný ten človek a sedí tam ďalej. V každom prípade dopadlo to oveľa lepšie, ako boli prvotné správy. Síce sú tam nejaké zranenia, ale fungovať môžete ako poslanec. Tak, ruky mám zdravé, dotykový displej stisnem, ale na toto by som ešte nadviazal, Adrián, že čo môže spôsobiť útok na poslanca, teda ako verejného činiteľa, lebo verejné činiteľa sú aj policajti a sudcovia, aj lekári. Špeciálne treba na premiéra alebo na poslanca. Keď nenajbože by bol premiér zomrel a bol dlhodobo nefunkčný, tak asi, alebo keby zomrel, tak tu budú nové voľby, zmena vlády. Hej. Veľké straty pre štát. A napríklad my sme mali minulý týždeň dvojdňové zasadnutie parlamentu kvôli teda tomu, čo tam Európska komisia vytýkala, nejaká somariny v tom, tej novele toho trestného zákona, čo sa týka európskych peňazí, že vraj. A na otvorenie schôdze bolo treba 76 hlasov a nás bolo 76 presne. Lebo opozícia sa nezregistrovala, nezaprezentovala, lebo však čo by nám pomáhali otvoriť schôdzu, aby sa zmenil nejaký zákon, ktorý požaduje Európska únia a keby sme ho nezmenili, prídeme o 800 miliónov eur s právom obnovy. Nie, no čo by pomáhali Slovenskej republike? A vtedy, keby som ja tam nebol, tak sa tá schôdza neotvorí. Vážny problém. Alebo keby, ja neviem, nedaj Bože, sa išlo hlasovať o vyhlásení nejakého vojnového stavu alebo o vyslaní vojakov o smrteľne vážnej veci a teraz vypadne jeden poslanec a vieme, ak je to spektrum poslancov rozdelené, že niektorí sú za tú vojnu, za Ukrajinu, sláva Ukrajine a my ostatní nie. A teraz jeden, dvaja poslanci vypadnú a odhlasuje sa, že slovenský parlament súhlasí so začatím vojny. Ale vyslaním vojakov a zapojenia Slovenska do vojny. Toto môže znamenať vyradenie jedného, dvoch poslancov zo zdravotných dôvodov. A to už není švanda. Takže preto sa aj na takéto veci, hlavne teraz potom atentáte prehliada a tie OČTK, orgány činné v trestnom konaní sú prísne a nebere sa to iba akože nejaký drobný konflikt, že dobre, bol to síce drobný konflikt z tohto nejakého pohľadu, ale cez to všetko ten človek bol upozornený, že som verejný činiteľ. A rovno o 30 rokov staršiemu mužovi jednu vypali po papuli do kopeho, jak neviem čo. Toto sa robí za čo? Za neoverenú informáciu. Od nejakej pipenky, ktorá neviem sa, či ti ublížená. To bola tá, čo si povedala, že budem sa kúpať, kedy chcem a zavolajte na mňa policajtov. Chybu som spravil, že ten moment neodišla, že som ich teda nevypratala porovno. A bolo by po kačinej svadbe, ako sa hovorí. Takéto to môže mať dôsledky. To sú hrozné veci. Nuž, pán poslanec, tak príjemné liečenie prajeme. Nech to dopadne dobre a dúfajme, že nás opäť budete tak, ako doteraz zastupovať v parlamente. Budem a budem ešte lepšie. Dobre, chlapci. Pozdravím všetkých. Dobre, ďakujeme, pán. Ďakujeme. Uzdravenie prajeme a pekný deň. Skoro uzdravenie. Dovidenia. Ak už môžete byť pokojní, pán poslanec je teda kvázi v poriadku. Nie, nebolo to napadnutie kvôli politickému presvedčeniu. Ľudia sú totiž, či sa vám to páči, alebo nie. Ale po skúsenostiach, keďže som bol týždeň v zahraničí, môžem vám povedať jednu vec. Áno, toto bol incident, ktorý sa stal na dvore u pána Luptáka, ale ja, keď som bol v zahraničí a môžem vyhlásiť, ako tu sedím, vám poviem, ak niekto povie o Slovákoch, že sú nekultúrny národ, tak ho pošlem tak ďaleko, kam ani svetlo nepôjde. Verte tomu. Lebo keď ste na hoteli s Angličanmi, tak len vtedy zistíte, čo je to kultúra. Len vtedy zistíte. To je niečo neskutočné, čo dokážu títo hostia urobiť z dovolenky. To sú jednoducho prasata. Ale, čo je zaujímavé, ja som napríklad teda bol v Anglicku a žil som tam a čo ste tam, tak viete. A doma je v pohode. Doma v tom policajnom štáte, aj ako robia, ale taký bordel, povedzme, ako robia v Španielsku, aj,
nerobia doma. Aj. Tak ako keby ich z reťaze pustili. A chlastá to a ožere sa to, oni sú však, lebo licencie majú a nemá možnosť do rána chlastať, tak naláme doma nejaké piva, hej, pozrie ešte fotbal a o 10. 11. ide von, dá si 5-6 podlecákov a padne pod stôl. Ženy detto, to isté. Aj. Niekedy až horšie by som povedal. Takže z toho, jak sa pekne vyoblíkaná mladá žena dokáže dogrcať, by si sa dogrcal aj ty. Áno, niekedy som žil aj v centre veľkého mesta a vo Veľkej Británii, som to tam videl na zemi, jak to tam leží, jak mŕtvoli. Dogrcané, dočúrané, dokadené. Aj kultúra. Ale tak, čo už my, východoeurópani, ako nás nazývajú, hej, my blbci, čo už, čo my vieme o živote. Inak ja som sa bavil s ľuďmi na tých stretnutiach a ja mám tú istú skúsenosť, ako nie, že by voči mne niekto, to nie, ale videl som a neviem čo. Títo opichanci sú ti, Adrian, tak agresívni, že to je až nenormálne. Hej. A že prečo to je, ja neviem. Keď hovoríš o tých Moravciach, lebo spomínali sme východ, aj v Moravciach bolo super, vyšlo nám počasie, mali sme skvelých aj hudobných hostí, že celý deň tam bolo čo robiť, hovorím, počasie vyšlo. Dominik na východe, na východ nemohol prísť s dronmi, ale bol v Zlatých Moravciach, celkom slušné, hrozno ľudí okolo neho sa zgruplo. Myslím si, že tie stretnutia, ktoré sme robili tento rok, či už v Jure na Orave, v Zlatých Moravciach alebo na východe, vyšli super až na počasie v Jury nad Hronom, ale bolo to super. A už môžem vám povedať, už v tejto chvíli rozmýšľame nad dátumami tých stretnutí na budúci rok. Takže v tejto milej tradícii určite budeme pokračovať. A všetkým tým, ktorí ste organizovali tieto stretnutia, lebo my to neorganizujeme, vždy to organizuje ten človek, ktorý je znalý toho miesta. Lebo ja nemôžem vedieť, kde v Poprade by bolo miesto. Hej, vie to ten poslúkač, ktorý tam žije, vie to vybaviť. Bo to áno, však náš starosta je v pohode, u nás sa to dá spraviť. Vždy sa to dá robiť len tak, že ten poslúkač konkrétny to zorganizuje. Lebo sa ma pýtali na východe spotatie chlapi, a kedy prídete k nám? Už, milí moji zlatí, prídeme vtedy, keď to vybavíte. Potom si dohodneme dátum a môžeme prísť a urobíme stretnutie aj pod Tatrami, keď sa podarí. Takže vždy je to len a len na vás. A v tom Júri alebo v Zlatých Moravciach, tam sme už boli po tretíkrát, na tom Bukovci druhýkrát, Orava bola, mala premiéru, ale myslím si, že na ten budúci rok sa tam určite môžeme stretnúť. Ja si myslím, že to prostredie je super. Takže už teraz sa uvažuje nad ďalšími stretnutiami. A vy sa na ne môžete tešiť. Čiže sme uzatvorili túto kapitolu stretnutí s poslucháčmi. Nehovorím, že sa možno niečo v zime neudeje. Nikdy nehovor nikdy. Ak sa nájde nejaká hala športová, alebo kde sa vojde 1000, 2000, 3000 ľudí, možno, možno. Možno jedna z vecí by bola, však pán profesor Šafino už zo seba vysúkal knihu o Slobodu Murároch. Je to asi 1000 strán, takže to budú dva diely. Niekedy v októbri by to malo byť naskladnené, zatiaľ predbežne na vianočný trh, ale mohli by sme urobiť nejaké stretnutie, možno ak je nejaká, ani nie hala, možno stačí aj 300-500 ľudí, že by sme urobíme nejaký krst, hej, a tam môžete, a môžeme sa tam stretnúť, hej. Ale to ešte poriešime. Hej. Hudba budúcnosti. Tak. To je ešte hudba ďalekej budúcnosti, by som povedal. Tie veci, ktoré sa udiali za posledné 3 týždne, si samozrejme rozoberieme v nasledujúcich dňoch. Aj čo sa týka prvého vystúpenia po atentáte Roberta Fica a o hrádzi proti liberalizmu. To som veľmi zvedavý, ako sa to bude robiť. Veľmi. Keď vo vláde má pichnutého Druckera s Dolinkovou, na školstve sa nerobí proti tomu. To je hrádza. To je hrádza. To je hrádza, naozaj veľká hrádza. Samozrejme sa na zadne postavili všetky liberálne strany, ale čo a prečo nás takto nazývate? Ale keď starý Šimečka nazýval voličov koalície svíňami, postsedliakmi, dezolátmi, tak to bolo úplne v poriadku. Vtedy neskákali metera pol do výšky na čele s Vojanou Čaputovou, ktorá už je našťastie v zabudnutí. No, čo sa dialo na ministerstve obrany? Počas bačovania môjho kamaráta, on to takmer rodí, on to nevie, len kamarát, Jaroslava Naďa Múdreho, o tom si niečo povieme po prestávke. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna.
predchádzajúca krátka hudobná prestávka, aby sme požúvali informácie, ktoré boli povedané v tom predchádzajúcom vstupe. A teraz sa vrhneme na novú tému. Však Norbert. Dobré ráno prajem každému, aj ja. Aj Norbert. Uvidíme čo za najbližšie 2 hodiny sa tu udeje. Mm-hmm. Pretože hosťom v štúdiu Juh, tak nemohol šéfino, tak prišiel štátny tajomník, pán magister Igor Melicher. Dobré ráno vám prajeme. Dobré ráno a ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Dobré ráno. Lepšie je, že prišiel on a nie šéf. Netušíte, čo máte za sebou. Takú krásnu tvár, ste tam dvaja na tom obraze. Áno. Hneď vedľa je Jarko Naď. Ste v dobrej spoločnosti, čo vám poviem. Tak vám ďakujem pekne. A o tom vlastne bude reč, aj o tom, čo sa dialo na ministerstve obrany za čias Jaroslava Naďa, ako to bolo s tými stíhačkami, ako to bolo s tou S-300-kou a čo všetko ste ponachádzali po Jaroslavovi Naďu. Možno by sme mali takto začať. Pán Melcher je štátny tajomník, to je vlastne ako taký zástupca. Pravá ruka. Toho pána Kaliňáka, ktorý chodí si meniť názory do Spojených štátov. A vy, keď ste tam nastúpili, nás toto celkom zaujíma, viete, lebo však platili sme Hegera aj toho Naďa, jak Mourovatý. A čo ste tam po nich našli? Toto by nás určite v prvom rade zaujímalo, že či proste ste to prevzali, bolo to všetko OK, alebo boli tam nejaké chyby, alebo ste otvorili skriňu a vypadla na vás nejaká kostra, alebo čo sa tam dialo, keď ste vy tam prišli? Tak podstatné je, niečo som našiel, ale že čo ešte doteraz stále nachádzam, lebo... Počkajte, to ešte nie je koniec? To ešte nie je koniec, určite. Tak moje postavenie, alebo moja úloha na ministerstve je taká, že keď nájdem nejaké pochybenia, ktoré sa stali za posledné 3,5 roka, tak jednoznačne musím to pripraviť, musím to odniesť aj orgánom činným trestom konaní. Niekto potom oni riešia, to už samozrejme nie je moja úloha, ale tých pochybení som našiel dosť. A ešte stále ich dosť nachádzam, lebo to prostredie, do ktorého som prišiel, to je ako také jazero. Ono, najprv je tá voda, tá hladina taká pokojná a potom, keď sa do toho hodí jedna veľká tehla, tak sa spravia vlny a vyplavia sa ďalšie a ďalšie veci. Čiže podstatné je, že čo ešte doteraz stále nachádzam a ako som už aj na predošlej aj tlačovej konferencii oznámil, aj som podal teda v mene ministerstva obrany trestné oznámenia, tak jednoznačne najväčší problém je to, že nemáme protizdušnú obranu na Slovensku, ktorú sme mali, ktorá bola aktívna. No Jaro Hanať hovoril, že to bol šrot, že to nefungovalo, že to bolo vypnuté. To jednoznačne šrot nebol. Momentálne sme absolútne nechránení, holí bosí na poli, ako také malé decko. A my sme protizdušnú obranu mali. Mali sme systém S-300 pozemný, stredného a dlhého dosahu. Ja som bol zhodou okolností pár týždňov dozadu navštíviť základňu pri Nitre, útvar, kde je protizdušná obrana umiestnená. Pod zoborom? Pod zoborom, áno. Tak som si pozrel v podstate, čo nám dnes zostalo. Nebudem presne špecifikovať, čo všetko máme. Dostatočne to nie je. Napríklad tak, ako to bolo predtým, keď sme mali tú S-300. A ona bola samozrejme v garáži, no ale kde inde by mala byť? Akože tieto stroje sa aktivujú iba v momente, keď je Slovensko v krízovej situácii. Čiže je nelogické nechávať stroj von zapnutý, keď nemáme nejaký moment ohrozenia. S-300 bola zapnutá naposledy v roku 2021, teda rok predtým, ako bola odovzdaná na Ukrajinu s celým príslušenstvom. Bola zapojená na výcviku vo výcvikovom centre Lešť a predtým v roku 2015 bola použitá v Bulharsku pri manévroch, kde nad morom odpálila 3 rakety zo 48. To znamená, že bolo systém S-300, ktorý mal 45 disponibilných rakiet a systém S-300 bol na útvare v Nitre, kde bol v garáži, pretože jednoducho tie systémy protivzdušnej obrany v tej garáži sú a vysúvajú seba vtedy, keď je na to potreba. Čiže mali sme systém S-300 protivzdušnú obranu, ktorý bol plne funkčný. V roku 2022 sa ho rozhodol bývalý minister obrany Jaro Naď poslať na Ukrajinu. S tým teda, že v tom momente tvrdil, že nám spojenci zagarantujú protivzdušnú obranu Patrioty na takú dlhú dobu, ako budeme potrebovať, až kým si neobstaráme nový systém. A realita bola samozrejme taká, že S-300 odišla na Ukrajinu a prišli na územie Slovenska Patrioty od západných spojencov, ktoré tu vydržali niekoľko mesiacov. Čo je najväčší gól, tieto systémy protivzdušnej obrany, ktoré sa akože vybavili za bývalej vlády, tak odišli späť do svojich domovských krajín iba pár mesiacov potom, ako prišli.
Čiže ešte za ministrovania pána Naďa tu už nebol dostatočný systém protivzdušnej obrany. On sa aj teraz veľmi chválil na tlačovej konferencii, že ako on to všetko vybavil, ako vlastne sem prišlo niekoľko batérií, 4 alebo 5 batérií Patriotov z toho. Ja vás to preveším, nechcem vám skákať do reči, ale ja som taký pomalší človek, mnoho poslucháčov sú tiež takí tupí, jak ja, a nechápeme veci, tak sa vás budem pýtať. Hej. Medzi tým, čo on vybavil a tým, jak to odišlo, bolo nejaké hluché miesto, keď sme nemali. Hej. Ja sa len chcem spýtať, ako je tento systém nastavený? Keď jeden alebo dvaja ľudia, hej, môžu rozhodnúť o tom, že jediná vec, ktorú máme, aby sme si obránili nebo, zbalia a niekomu to zadarmo odozdajú. Náš majetok, ktorý je kľúčový k našej obrane. No nie, že kľúčový, bol jediný. Takže buď sme to mali, alebo nemali. Ako je toto nastavené, že títo ľudia, alebo niektorí ľudia, môžu toto urobiť a celý štát je na holičkách. Ako je toto možné, mi povedzte? No, v podstate presne za toto, čo hovoríte, išlo z ministerstva obrany trestné oznámenie. Takže to nemohli urobiť? No, ja som presvedčený, respektíve my sme presvedčení, že urobiť to nemohli. Jedna vec je, že čo urobí vláda, ak má normálne legitímne fungovanie a nemá vyslovenú nedôveru v Národnej rade, tak ako to mala vláda, keď poslala MIGI a KUP v roku 2023 na... A k tomu Ukrajine. Sa dostaneme, jasne. A teraz, ak hovoríme o tej S-300, keď tak tá odchádzala v roku 2022, kedy vláda ešte teda tú legitimitu mala. Otázka je, že ak máme systém protivzdušnej obrany, ktorý je jediný a nemáme za ňo žiadnu adekvátnu náhradu, tak zákon hovorí, že ten, kto úmyselne ovplyvní chod obrany, alebo teda poškodí chod obrany, aby nemohla byť Slovenská republika chránená ozbrojených síl, tak sa dopúšťa určitého trestného činu. A keď sme teda v situácii, že máme systém protivzdušnej obrany, nemáme za ňo žiadnu náhradu a aj tak ho odovzdáme preč s tým, že sa povedalo, že prídu sem nejaké patrioti, ktorí tu zostanú na nevyhnutne dlhú dobu a nie sú tu, tak by sa tomu mali jednoznačne venovať orgány činné v trestnom konaní. Ja som na ministerstvo obrany prišiel, tieto nedostatky som objavil a hneď som, ako som to všetko vyzbieral, odniesol som to na políciu ako vo forme trestného oznámenia. Čiže viete, o čo mne ide? Mne ide o to, že ak máte, ak by sme mali povedzme 3 alebo 4, hej, a veľmi, lebo milujeme tých Ukrajincov a chceme im pomôcť, hej, tak jedno, keby sme im zapožičali, neviem, odozdali, ale dobre, tak aj odozdali, a povedzme tie 2-3 by sme tak popresúvali, aby sme boli v pohode. A toto by som ja pochopil, viete, ako nejaký nejaký čin solidarity, hej, alebo prejav solidarity. No ale ak tu máte jednu jedinú vec a 5,5 milióna ľudí necháte nechránených? Áno, je to, jednoznačne súhlasím. Bývalé vedenie ministerstva obrany vystavilo veľkému bezpečnostnému riziku občanov na Slovensku a sme jediný štát na celom svete, ktorý sa vzdal svojej aktívnej protivzdušnej obrany v momente, keď za ňu nemal žiadnu adekvátnu náhradu. Takýto štát nie je žiadny. Jediný príklad je Slovensko. A ja som to už povedal niekoľkokrát aj verejne. Je to pre políciu, aby toto skúmala, pretože môžeme mať na to rôzne názory, ale z môjho uhla pohľadu, ak sa niekto zbaví kľúčovej spôsobilosti a odvoláva sa pritom na morálku, dôstojnosť alebo na nejaké ďalšie abstraktné hodnoty s tým, že tu máme zákon, ktorý funguje, tak sa tí ochrancovia toho zákona, policajti a sudcovia musia, prokurátori, jednoznačne na to pozrieť a nakoniec prísť k nejakému záveru, pretože my bez protivzdušnej obrany nemáme kompletne fungujúce ozbrojené sily. Bohužiaľ je to tak, je to pravda. A do tohto stavu nás donieslo bývalé vedenie ministerstva. A počkajte teraz, akýkoľvek argument oni vytiahnu, netreba zabúdať na jednu vec. V tej dobe oni a mainstreamové médiá vykrikovali, že Rusi idú na západ, zastavia sa až v Berlíne, hej, a že nás idú prevalcovať. A v tejto situácii, ktorú oni takto popísali, že proste to, aj keď to nebola pravda, dobre klamali, ale oni toto vykrikovali, a v takejto situácii, keď teda sme mali čakať na tých Rusov, že nás prídu postrieľať, tak oni sa zbavia jedinej veci, ktorá mohla ochraniť naše nebo. Celkovo tu viacej veci nedáva logiku, pretože
Ani doteraz nemáme informácie o tom, ani spravodajské, ani žiadne, že by Rusi chceli teda dobíjať Európu. To, čo vidíme dnes na Ukrajine, je, že síce tam vojenský konflikt prebieha, ale nie je to totálna vojna. Lebo ak by to mala byť totálna vojna, tak všetky segmenty hospodárstva, ekonomiky, politiky, všetky ľudské zdroje by museli byť do tejto vojny nasadené. Momentálne vidíme, že v niektorých častiach Ukrajiny sa žije relatívne normálny život, ako napríklad v Odese. Videli sme, že sa organizoval festival Pohoda v Kyjeve, na čo predseda vlády povedal, že tak ak sa tam môže organizovať pohoda, tak aká tam je potom vojna? Ja chápem, že na Ukrajine vojna je. A je tam línia dotyku dlhá 1200 kilometrov, na ktorej sú určité zóny, kde sa bojuje. Ale to sú teritória, ktoré boli dlhodobo proruské a na ktoré od roku 2014, či sa to niekomu páči alebo nepáči, ukrajinská regulárna armáda otočila. Čiže musíme sa aj na začiatku povedať, že aj táto vojna má svoje konsekvencie. Nebolo to o tom, že by sa ruský prezident jedno ráno zobudil a povedal, že idem teraz zaútočiť na Ukrajinu, lebo sa mi to páči, alebo tak som sa proste vyspal a mne sa to snívalo. Sú tam príčiny a sú tam následky. A my aj v Smere sme realisti a snažíme sa vnímať politiku veľmi reálne. A preto vieme, že tá vojna nezačala v roku 2022, ale začala v roku 2014 a presne tak sa na to pozeráme. A argumenty, ktoré zaznievajú aj od toho roku 2014 v mediálnom priestore sú, že Rusi majú záujem chrániť územia, kde dlhodobo žije ich národnostná menšina. Čiže akékoľvek vyjadrenia aj našich alebo západných politikov o tom, že je to jednoznačné ruské ťaženie až niekde do Portugalska alebo do Francúzska, mne príde z kategórie konšpiračných teórií. Ja tu mám jednu správu, ktorá pred 12 dňami, ja som si to odkladal počas dovolenky, lebo nerozumiem tej schizofrénii západnej spoločnosti a vôbec novinárov, aj tých našich, ktorí teda hovoria vrátane Jaroslava Naďa, že Rusi sa zastavia až kdesi v Portugalsku a teda, že napadnú Európu. Poliaci sú v tomto úplne že najlepší. Čítam Reuters správu. Rusko nemá dostatok munície a vojakov na veľkú ofenzívu, tvrdí predstaviteľ Severoatlantickej aliancie. Predstaviteľ pod podmienkou zachovania anonymity uviedol, že ruský prezident Vladimír Putin vedie v Európe tajnú kampaň zameranú na atentáty, sabotáže a podpaľactvo s cieľom podkopať podporu verejnosti Ukrajine. Tak ak nemá teda Rusko dostatok munície a vojakov na veľkú ofenzívu na Ukrajine, prečo potom točíme do kolečka to o tom, že Rusko vpadne do západnej Európy a nezastaví sa v Berlíne, ale až kde si, čo ja viem, v Portugalsku. Tak nech si vyberú, pre Boha, páni novinári. Nech nemáme schizu aj my. Viete, ako to je. Ono, keď začne vojna, tak vojnu sprevádza vždy silná propaganda. Je to tak z jednej aj z druhej strany a bohužiaľ nevyhneme sa tomu. A to, čo mňa napríklad prekvapilo, čo mňa veľmi prekvapilo, a to nebudem hovoriť nič tajné, bol som na zasadnutí ministrov v Bruseli, na ministriáli, na miesto nášho pána ministra. A riešili sa tam dva panely. Jeden panel bol teda pomoc Ukrajine a druhý panel bola situácia v Saheli, čo je región v strednej Afrike, tam, kde boli doteraz francúzske vojska, už teraz nie sú. Áno, Ibi Maiga prislúbil, že k tomu niečo povie v tomto týždni. Tam ma najviac zarazila tá schizofrénia, tá dvojtvárnosť, ten dvojitý kilometer pri podávaní informácií, pretože v prvom paneli to bolo o tom, že treba pomôcť Ukrajine, treba dodávať zbranie, treba dodávať protizdušnú obranu, tí Rusi sú veľmi nalomení, oni vykrádajú práčky, aby si to mohli dávať tie čipy potom do svojich zariadení a fakt ešte keď to potlačíme rok, dva, tak tí Rusi sa nakoniec zosypú, Ukrajina vyhrá. A toto počúvame už 10 rokov. Počkajte, toto sa tam točilo skoro hodinu. OK, a tento panel sa skončil, bola potom prestávka a išli sme na panel Sahel v Afrike. A kolega z Francúzska sa začal sťažovať, že treba zvýšiť prítomnosť Európy teda aj v strednej Afrike, pretože v tých základniach, kde boli doteraz Francúzi a Američania, sú dnes všade Rusi. A ja sa tak chytám za hlavu a hovorím si, tak na jednej strane ma tu presvedčate pred hodinou, že tí Rusi sú už na tom tak zle, že posielajú šroty, vykradajú práčky a za 3 mesiace padnú, keď ich ešte trošku potlačíme. A potom v druhej časti toho istého, tej istej konferencie počúvam, že v podstate majú také silné rozmiestnenie vo svete, že musíme my zvýšiť prítomnosť všade inde, aby sme mohli konkurovať.
Tak ak chceme robiť suverénnu, silnú zahraničnú politiku bez vplyvov iných mocností na to, ako sa rozhodujeme, tak musíme jednoznačne vychádzať z reality. A keď máme schizofréniu na jednom európskom fóre, veľmi významnom, tak potom sa ďaleko nepohneme. Dobre, to boli dva panely, hej? Ak tomu dobre rozumiem. Ukrajina a Sahel, hej? Konferencie. A Gaza sa tam nespomínala? Gaza sa spomínala neskôr, už trochu okrajovo, lebo Gaza je pre Európsku úniu veľmi, ako by som to nazval, tak diplomaticky sporná téma, pretože je to sporná téma. O tom sa baviť nebudeme. A čo je na tom sporné, že čo je na tom sporné? Že je do toho zamontovaný Izrael a Izrael sa nemôže kritizovať? Čo je na tom sporné? Nie ide o to, že by sa niečo nemohlo kritizovať. Ide o to, že v podstate aj v tom Izraeli sme v situácii, kedy Palestína, ktorá na tom danom území niekedy fungovala niekoľko dlhých rokov ako štát, zrazu o väčšinu svojho štátu prišla a ten nahradil Izrael. A Izrael tvrdí, že je to jeho územie, my to rešpektujeme, my to uznávame už od doby, kedy existoval Sovietsky zväz a Slovensko bolo vo východnom bloku. My toto rozdelenie rešpektujeme a vyjadrujeme sa aj za to, aby na tom izraelskom území momentálne vzniklo aj ďalšie palestinské územie. Len nemôže to byť kvalifikované ako invázia, keďže Izrael tvrdí, že zasahuje na svojom vlastnom území. V tom je to sporné. Čiže sa okolo toho našľapuje veľmi jemne. Ja len našich progresívcov a všetkých aktivistov vrátane dostala, ktorí sa oblečie podľa potreby. Prečo nekričíte nahlas? Zomierajú civilisti v pásme Gazy. Teraz mi vyskočila správa, že počas izraelských útokov v meste Khan Yunis prišlo o život najmenej 16 Palestínčanov. Len pár hodín potom, ako Izrael vyhlásil evakuáciu časti humanitárnej zóny, zomierajú tam deti, tak ako sme sa dopočuli z našich médií v nemocnici, detskej nemocnici v Kyjeve. Z toho bolo veľké halo, ale ak umierajú deti v pásme Gazy, tak také halo sa nerobí. To sú iné obete? Alebo to sú iní ľudia, alebo to sú nejakí podľudia, alebo ako to máme chápať, páni novinári? Veľmi by som ocenil, keby ste písali vyvážene aj to, čo sa deje v pásme Gazy, čo sa dialo v Iraku, v Líbii, v Sýrii a tak ďalej. Ale toto sú samozrejme iné územia. Tam sú tí bakaní diktátori, tí nie sú naši. Tí diktátori, ktorí sú naši, síce je to bastard, ale je to náš bastard. Ako máme tomu to rozumieť, páni novinári? To len tak na okraj. Vráťme sa k tej S-300 ešte. Čiže ona bola funkčná. Ak by bolo treba, z garáže sa vytiahne, zapne sa S-300. Napriek tomu, dokonca Jaro nás presviečal, že to bol šrot, ktorý vlastne ani nefungoval, tak sa potom pýtam, prečo teda nezahájil hneď, ako prišiel na ministerskú stoličku, nezahájil nejaké obstarávanie nového protivzdušného systému. Vieš, otázka je, prečo tým chudákom Ukrajincom dal šrot, ktorý im je k ničomu? Prečo si to Jaro urobil? Ty si sabotoval ten... No, to tak vyzerá. Ukrajinci myslí, že sa obráni, vieš. A teraz idú rakety, chce to zostreliť, a ono to nefunguje, lebo Jaro mu dal nefunkčný stroj. To naozaj? Jedna vec je, čo sa povie, druhá vec je, čo sa urobí. A my máme informácie, že tak ako je S-300, aj MIGI naše na Ukrajine sú, respektíve boli funkčné, dokonca prišla mi z Ukrajiny fotka, našej Miginy, ktorá prišla mi v júni, ktorá aktívne lieta a zapája sa do bojov. Čiže my ako pri S-300 aj pri Migoch to boli stroje, ktoré jednoznačne fungovali a na tej Ukrajine svoju robotu robia. Ale čo sa týka toho systému protivzdušnej obrany, ono nie je to úplne tak, že on by nič nespravil. On sa akože pokúšal niečo urobiť a nám to aj hovorí, aj na tlačovke nám to odkazoval, že on nám pripravil do šuflíka obstarávanie na systém protizdušnej obrany z Izraela a že my sme to už mali iba vyťahnuť zo šuflíka a podpísať. No len zase, to je jedno, čo hovorí, to jedna vec je, čo hovorí, druhá vec je, aká je pravda. My sme našli niečo, čo bolo rozrobené, ja som začal na tie riediace výbory k protizdušnej obrane chodiť a chodil som tam často. Stav, ktorý som našiel, bol taký, že stále bol výber z niekoľkých ponúk, nič nebolo stále dohodnuté.
cena bola vysoká, nebolo to predrokované, poriadne do toho Izraela nikto nechodil sa s nimi rozprávať a teda to bolo akože to kľúčové, ešte potom boli aj iné ďalšie firmy. Čiže to, čo sme našli my po Jarovi Naďovi na ministerstve obrany, boli hlavne veľmi nekvalitne pripravené projekty, ktoré sme museli zrušiť. Jeden príklad za všetky je letisko Sliač. Prišlo nám pred 2 mesiacmi rozhodnutie Národného kontrolného úradu o tom, že rekonštrukcia letiska Sliač sa za bývalej vlády nezvládla a vlastne ten výsledok, ktorý máme, je príklad zlej praxe. Pretože v roku 2018, keď sa malo letisko Sliač začať rekonštruovať, tak jeho rekonštrukcia stála 60 miliónov eur. Dnes, v roku 2024, keď sa na ňom nespravilo zhola nič, stojí rekonštrukcia letiska 200 miliónov eur. Teda máme predraženie o 150 miliónov eur a jediné, iba toto dokončím, jediné, čo vlastne bývalý minister obrany urobil, bolo, že zobral projekty na opravu letiska, odovzdal ich agentúre NSPA, to je agentúra NATO pre obstarávania, a zaplatilo sa tejto agentúre na niekoľko miliónov eur. Milión eur stála iba príprava nejakej dokumentácie a v podstate sme sa nepohli ani o centimeter. Ja nehovorím, že tá firma, alebo respektíve tá agentúra NSPA je v mnohom zlá, to by som si nedovolil tvrdiť. Ale čo sa týka odovzdania tej manažerskej kompetencie ministerstva obrany z rúk a prenechať rekonštrukciu kľúčového letiska niekomu inému a nemať nad tým dohľad, tak to je jednoznačný príklad. Mne sa natíska otázka od roku 2018 do roku 2020, prečo sa to nezačalo rekonštruovať. Keď už sme vedeli, že sme podpísali stíhačky. Mali sme prípravu dokumentácie, a mali sme rokovania s tou americkou firmou Lockheed Martin o tom, že v akom stupniu tajenia tam treba mať hangáre, aká dlhá má byť dráha. My sme pripravovali kľúčovú dokumentáciu k tomu, aby sa to malo robiť. Dokumentácia bola pripravená, Naď hovorí, že nebola. To je jeho názor. A my sme chceli pohnúť letisko Sliač čím skôr, pretože ten prvotný dátum dodania stíhačiek F-16 mal byť skôr, ale ako sa hovorí vzhľadom na COVID, to trochu mešká. My sme chceli, aby bolo letisko Sliač pripravené do roku 2022. A jednu vec vás poprosím, keď budete sedieť s pánom Ficom, hej, a bude zase čosi tam rozprávať o nejakých konsolidáciách financií a toto. Ak sa zamyslíte nad tým, hej, že to je tu milión, tam 10, tam 24, tam 100, tam miliarda. Hej. Nikto po týchto ľuďoch tie peniaze nepýta, ktoré prešustrovali. Nikto. Ale nie, daňový poplatník. Počúvaj, zvýšime ti dane, lebo niekto prešustroval peniaze, niekto rozkradol štátny rozpočet. No a my s ním nič neurobíme, lebo prečo by sme s ním mali niečo urobiť? Ty to zase zaplať, lebo už raz sme to zaplatili a zase to zaplať. Hej? No možno by bolo dobré sa na týchto ľudí pozrieť, na tie firmy, čo pobrali peniaze a vypýtať to od nich pekne naspäť. Si myslím ja blbec, že? Ale kto si ty však? No, blbec, no. Ďalšia vec je, a to sa týka S-300 aj stíhačiek MiG-29, ja si veľmi dobre pamätám, čím argumentovalo ministerstvo obrany v tej dobe. Vraj my nevieme servisovať tie S-300, lebo to je ruské, my to nevieme servisovať. Takisto MiG-29 nevieme servisovať, lebo sa to nedá a tie súčiastky a Rusi sú tu na tom letisku a podobne. Ale čo ja viem a veľmi dobre o tom viem, systémy S-300 fungujú napríklad veľmi dobre v Grécku. Gréci povedali, že my žiadnu S-300 nedáme, pretože potrebujeme zabezpečiť svoju obranu. Vieme, že s Tureckom, čo sú obidvaja členovia Severoatlantickej aliancie. Tie vzťahy sú stále napäté. Teraz bolo výročie 50. rozdelenia Cypru, teda keď tureckí vojaci vstúpili na Cyprus, a odtedy je Cyprus rozdelený. S-300 Gréci neodozdali, ale majú ich, mohli nám pomôcť so servisovaním. Sú to naši spojenci Severoatlantickej aliancii. MiG-29 používali dokonca aj Poliaci. Takisto mohli sme vyservisovať ako odkúpiť od nich nejaké náhradné diely, keď už teda nevieme servisovať. Ja si myslím, že naši technici na Sliači by to zvládli ľavou zadnou, pretože sú to fachmani. Prečo sa nešlo touto cestou? To je síce skôr otázka na Jaroslava Naďa, ale tak využijem to, že niektoré, je to štátny niektoré tajomník. Veci som už stihol nájsť ja. A ono je to možno aj ľahšie, ako by sa to zdalo na konci, iba ako sa hovorilo predtým, kde je vôľa, tam je cesta, len sa asi tá vôľa na to nenašla. Pretože ja som sa dostal k dokumentu, ktorý bol v podstate ako keby diskusiou vedenia bývalého ministerstva obrany
A neskôr na túto diskusiu vyhlasoval za právny základ právnej analýzy neexistujúcej. A to bolo niekoľko strán. A táto diskusia sa vlastne odvíjala od toho, že my sme dostali techniku po rozpade Sovietskeho zväzu, po deblokácii dlhu. Dostali sme S-300, MIGI a Kuby. A podpísala sa abonentská zmluva v roku 1997, ktorá sa potom aj predlžovala, ktorá vlastne hovorila, že na Slovensku budú prítomní ruskí technici, ktorí budú udržiavať túto techniku prevádzky schopnú a bojaschopnú. A tak to bolo v podstate až do septembra roku 2022, kým väčšina techniky neodišla preč alebo nebola pripravená na to, aby išla preč. Len problém je s tým, že my sme mali tohto abonenta podpísaného s Ruskou federáciou, respektíve s jej firmou, ktorá túto vojenskú techniku zdržiavala. A keďže sa bývalé vedenie ministerstva chcelo tejto techniky zbaviť, tak rozmýšľal teda, že ako to urobí, aby to bolo čo najlepšie z ich pohľadu. No tak si vypracovali nejaké tri možnosti, teda že od zmluvy odstúpia, alebo napíšu ruskej firme, že teda už sa ďalej pokračovať nebude, alebo že sa jednoducho prestane komunikovať. Tak teda prestali komunikovať a Rusi teda pochopili, že už Slovenská republika s nimi ďalej nechce mať spoluprácu, tak im odkázali, že dobre, rešpektujeme to, ale platí vám ročná výpovedná lehota. Čiže 29. septembra 2022, keď sa bývalé vedenie ministerstva obrany rozhodlo vypovedať zmluvu s ruskou spoločnosťou, im ruská spoločnosť poslala list, že berieme, ale do septembra 2023 platí ročná výpovedná dohoda, lehota respektíve, dovtedy tu budú prítomní aj naši technici a prosíme vás, pošlite nám všetok náš majetok, ktorý je na Slovensku, zapečatený v colnom sklade, aspoň teda sa to hovorí, buď nám, alebo do Srbska. No a bývalé vedenie ministerstva na tieto ruské správy vôbec nereagovalo. Bolo 4 alebo 5 listov, na ktoré sa vôbec neodpovedalo, pretože tam bol nejaký spor. Ale čo bolo najzaujímavejšie v tejto ich internej diskusii, respektíve nie je to tajné, čiže o tom hovoriť môžem, čo bolo zaujímavé v tejto ich diskusii, bolo, že z právneho oddelenia je tam napísané. Môžeme prevádzkovať ďalej aj MIGI, aj S-300, pretože platí výnimka zo sankcií. A toto tam je jednoznačne napísané. Čiže ak tu aj bývalý minister obrany hovorí, že tie stroje boli šroty, ktoré sa už nedali servisovať, pretože sankcie a staré sovietské, a neviem čo, dokument, kde je on podpísaný, hovorí, že sme mohli uplatňovať výnimku zo sankcií. Že tu mohli byť ruskí technici, tak ako tu boli doteraz, umiestnení na letisku na Sliači, ktorí mali mať ale zvýšenú kontrolu. A ten colný tovar, alebo teda ten tovar, ktorý by sa prevážal z Ruska sem na Slovensko, by prechádzal colnou kontrolou a bol by stále monitorovaný. Aby sa naplnila litera tej danej zmluvy na základe ako teda tú abonentskú, tú servisnú, aby mohli byť dané stroje prevádzky schopné a bojaschopné. Čiže Jaroslav Naď klamal. Klamal ako vždy. Mm-hmm. A čo ten majetok tej ruskej firmy, kde je? Už to vrátili? Majetok tej ruskej firmy práve aj k tomu smerovali tie trestné oznámenia, ktoré ministerstvo obrany podalo. Museli sme to podať na vládu. My nevravte, že ich Naď ukradol. No my sa do toho colného skladu dostať nevieme, lebo colný sklad je v podstate územím ako keby Ruskej federácie, kde to musí otvoriť colný úrad. Čiže ja som to nechcel robiť na vlastnú pest, preto som sa obrátil na políciu. Mm-hmm. A uvidíme, čo tam bude v konečnom dôsledku. Ja sa ešte chcem spýtať, lebo ja viem z minulosti, ako takéto zmluvy fungujú. Koniec koncov ste to mali možnosť vidieť, čo sa týka munície do protivzdušných systémov nemeckých. Gepard, tuším sa volal, keď teda Švajčiari povedali, že nedajú tú muníciu, lebo hej, tie zmluvy sú postavené tak, že príklad povie, my nakúpime od Grécka tanky. Ale keď budeme chcieť ich predať ďalej, v tých zmluvách je, že musíme mať súhlas tej krajiny, ktorá nám to dodala. Predpokladám, že to je štandardný proces. To je štandardný proces. Predpokladám, že niečo podobné bolo aj v zmluve s Ruskou federáciou. Čiže ak my sme, aj keď zadarmo, poslali S-300 na Ukrajinu a takisto MiG-29, tak sme sa mali najprv opýtať Rusov, či môžeme, a Ruská federácia by to musela schváliť. Porušili sme medzinárodnú zmluvu? Explicitne tam je napísané, že ten majetok, ktorý bol na území Slovenskej republiky nadobudnutý po deblokácii sovietského dlhu,
nesmie Slovenská republika ani predávať, ani darovať žiadnej tretej strane bez predošlej konzultácie s tou druhou zmluvnou stranou. Je to úplne explicitne tam jasne napísané. A my toto musíme riešiť, pretože z tej zmluvy nám vyplýva, že ak ju porušíme a neriešime to ani následným rokovaním, tak nám hrozí arbitráž. Arbitráž o milióny, možno o desiatky miliónov eur, ktorá sa bude ale viete kde konať? V Moskve. A viete, kto to bude platiť? Nenať. Nenať. Preto ja nemôžem robiť nič iné, ako to, že sa obrátim na políciu a nechám orgánom činným trestom konaní priestor na to, aby to prešetrili. Pretože jedna vec je, že sa tu bavíme o podozrení zo spáchania trestného činu sabotáže alebo vlasti zrady, kde som povedal, že ak sa oslabí schopnosť republiky brániť sa, teda tým, že nemáme žiadnu protizdušnú obranu, táto litera zákona by mohla byť naplnená, ale potom tu máme aj zneužitie právomoci, podozrenie zo spáchania trestného činu, zneužitia právomoci verejného činiteľa alebo neuspodárneho nakladania cudzím majetkom. A to sú presne tie dva zákony, ktoré by sa tým lievikom mohli dostať aj k bývalému ministrovi obrany. Ja nechcem nikoho kritizovať, ani kriminalizovať, ani nič. Ako kritizovať áno, ale kriminalizovať nie. Na to tu ja nie som ako politik, ale ak sa bavíme napríklad o tej právnej analýze, ktorou on niekoľkokrát mával na tej tlačovej konferencii, najprv ju nemal, potom ju mal, ale neukázal. Najprv bola jedna neoficiálna, potom zrazu bola jedna na oficiálnom papieri, a potom už nebola jedna, ale boli rovno štyri. Na konci sme zistili, že ich je vlastne 5. A že mu tú analýzu, tú vraje právnu analýzu, oddobril úrad vlády, ministerstvo spravodlivosti, teda vznikla na ministerstve obrany a potvrdili ju ministerstvo zahraničných vecí. Tak ja som si dal tú robotu, tú námahu a obvolal som aj úrad vlády, aj ministerstvo spravodlivosti, ktorí mi potvrdili, že oni ničím takým nedisponujú. Sám Naď sa potom priznal, že ani kancelária prezidentky si nenechala kópiu z tejto slávnej analýzy. A to, či mával na tej tlačovej konferencii, bol len názor riaditeľa jeho právnej sekcie na to, či sa to urobiť môže alebo nemôže. A to, čo sme našli na ministerstve zahraničných vecí, je názor bývalého ministra zahraničných vecí pána Káčera, ktorý tiež hovorí, že z jeho pohľadu sa mu to javí tak, že by sa to mohlo spraviť. Ale keď chlastáte ráno džín, potom to tak vyzerá. Koniec koncov, napíte sa vody. My si pripomeneme tú tlačovku, keď vlastne bola aj nebola tá právna analýza. Finálne by som sa teda spýtala, že aký je problém tým pádom zverejniť pre širokú, ale aj odbornú verejnosť analýzu, na základe ktorej ste k tomuto záveru došli. Taká analýza neexistuje. My sme takú analýzu ani nepotrebovali. Pretože práve ten celý spis hovorí, na základe čoho sme rozhodli, na základe písmena F, a všetko je v tom materiáli napísané. Doplním, ako sme prišli k tomuto riešeniu, na základe, áno, odbornej diskusie aj na ministerstve, ktorá má aj písomnú podobu. Ja ešte teda, najprv pán premiér povedal, že analýza neexistuje, vy hovoríte, že ju máte, teda prečo je problém zverejniť tú, ktorú máte vy, aby sa vyvrátili pochybnosti? Pán Serebriakov, už som vám na túto otázku odpovedal asi 30 krát, môžem vám znova na to odpovedať, keď ja dostanem analýzu, ktorú mimochodom mám k dispozícii tu a môžem vám ju ukázať. Taká analýza neexistuje. Tá analýza bola spravená pre mňa ako pre ministra obrany, ja som to povedal niekoľkokrát, nebudem hovoriť, že nie je. Nič také neexistuje. Ale no tak chlapci sa ani nevedeli dohodnúť, či niečo existuje, alebo čo neexistuje, však áno. No dobre, ale takto. Pozrieme sa na jedno. Keby aj existovala, hej, a nejakí ľudia by, teda nejakí právnici, hej, by naznali, alebo by teda spravili taký pamflet, ktorom by bolo, že áno, že môže sa to urobiť. Hej. To ešte neznamená, že ten ich pamflet alebo ten ich právny názor je správny a že neporušujú zákon, lebo o tom bude musieť rozhodnúť súd. Áno. Ja si myslím, že tá analýza, reálne ju neurobili tak, ako ju mali urobiť, pretože by jej výsledok bol taký, že tie veci, ktoré plánujú, teda odovzdať našu protivzdušnú obranu na tretiemu štátu, by sa vyhodnotil ako krok, ktorý Slovenská republika urobiť nemôže. Pretože to, čo sme videli, to, čím aj mával bývalý minister obrany, to nesplňalo žiadne znaky analýzy. A dokonca sa tu objavila požiadavka Európskej komisie, aby teda ústavní právnici na Univerzite Komenského vypracovali analýzu presne k tejto veci. Konkrétnu právnickú analýzu, ktorá mala takmer 30 strán, sú pod ňou podpísaní ústavní právnici a v tej analýze sa jednoznačne hovorí, ich analýze, reálnej analýze, sa jednoznačne hovorí, že
vláda, ktorá je v demisii, nemôže posielať žiadnu techniku, ani protizdušnú obranu, ani nič inému tretiemu štátu. Pretože, ako sme tam počuli aj v tej dokrutke, hacker hovorí, my sme rozhodli na základe písmena F v ústave. OK, vysvetlím to. Písmeno F hovorí, že vláda, ktorá je v demisii, ktorej parlament vyslovil nedôveru, môže na základe poverenia prezidenta dojednávať medzinárodnú zmluvu. Áno, to je písmeno F. Lenže je tam rovnako písané, že nemôže to robiť, pokiaľ je to zmluva, ktorá sa týka zásadnej otázky vnútornej a zahraničnej politiky. A to je písmeno I. A teda nemôže vláda, ktorá je v demisii, ktorej parlament vyslovil nedôveru, ešte konať protiústavne tak, že sa odvoláva, že áno, podľa tohto písmena to robiť môžeme. Áno, ale druhé vám to explicitne zakazuje. A navyše, ak sa bavíme o posielanie vojenskej techniky niekde k tretiemu štátu alebo dohadovaniu medzinárodnej zmluvy, tak to mal jednoznačne odobriť Národná rada Slovenskej republiky, kde bývalý minister Naď hovoril, že my sme to aj chceli, ale čo potom by tam alibisticky nejaký Kolár tvrdil, že on to teda nepodporí, no tak sme to spravili tak, ako sme to spravili. Bez legitimity, bez riadnej právnej analýzy. Jeden minister môže byť za toto všetko zodpovedný, pretože vláda rozhoduje ako kolektívny orgán. A minister zdravotníctva, minister hospodárstva a ďalší ministri, minister kultúry napríklad, on nemôže vedieť, že aké sú reálne podmienky pri tej právnej analýze. To je jedine minister obrany, ktorý na tú vládu príde a povie, že ja vás žiadam o to, aby ste poslali vojenskú techniku tretiemu štátu a mám tu mám papier, ktorý je riadnou analýzou, nie vám to teraz čítať, musíte mi veriť, lebo ja som minister obrany, ktorý je riadnou právnou analýzou a ktorý nám to dovoluje. My to máme všetko zistené. Tak ministri na tej vláde si povedia, OK, tak je situácia, aká je, tak mu teda za to zahlasujeme. Tak mu za to zahlasovali. Ale oni vychádzali z nepravdivých informácií. To znamená, že ak by orgány činné trestného konaní ten lievik robili, ako keď teda išlo trestné oznámenie a podozrenia zo spáchania trestných činov na vládu, ako na kolektívny orgán, tak tam pôjde minister taký a on povie, že ja neviem, ja som odhlasoval preto, čo mi on povedal. Až príde na ňoho a bude treba potom vysvetľovať. Lebo ak poskytol falošný dokument a zaviedol tým vládu, tak jednoznačne prekročil svoje právomoci a teda sa môžeme baviť o podozrení zo spáchania trestného činu zneužitia právomoci verejného činiteľa. V kombinácii s podozreniam zo spáchania trestného činu nehospodárneho nakladania s majetkom. Bum. Dobre, dáme si prestávku a pán sa pozrieme na tie migy poriadne. Dobre. Počúvate Rádio Infovojna. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Sme späť. Dobré ráno ešte môžem. Už dobrý deň. Už 4 minúty pred 11. Dobrý deň. Ja by som chcel pána, a toto máme pána Igora Melichera, a štátneho tajomníka. Pozrite sa, dve veci vám iba chcem povedať, hej. Alebo ako som už spomenul, som taký jednoduchý. Hej. A ja som vás nechal rozprávať tej analýze aj z jediného dôvodu, lebo takto sa zase len ukázalo, že Jaroslav Naď je klamár. Hej. Ale bez ohľadu na to, či nejaká analýza je alebo nie je, zákon jasne hovorí, že ten, kto. Hej, to znamená, hoci kto. A to je jedno, či je to minister alebo posledný kopáč niekde hrobov na cintoríne. Hej, bavíme sa o ohrození obrany schopnosti štátu. Viete, ako keď ja si dám vypracovať analýzu, či vás môžem zavraždiť a niekto ju napíše, takže môžem, tak to znamená, že to môžem urobiť? Mňa analýzy nezaujímajú. Rozumiete? Zákon. Jednoznačne zákon. Porušili zákon, neporušili. Spáchali trestný čin, nespáchali. To je celé. A druhá vec je tá, ste hovorili, že tí niektorí ministri, že nevedeli, o čom hlasujú. Hej. Ak sa hlasuje o nejakých veciach, povedzme, čo sa týka obrany, hej, a teraz tam príde Dolinková alebo hoci kto iný, hej, a ona nevie, o čom ide hlasovať, hej, tak nech ide ratovať nemocnice. Ja si tam sadnem miesto nej a ja to odhlasujem. Ako môže člen vlády hlasovať o niečom, o čom nevie?
ona nedostane, alebo tí ministri nedostanú dopredu tie materiály, aby si preštudovali, keďže ideme hlasovať o niečom, čo sa týka ministerstva obrany, tak minister hospodárstva o tom nevie, on len tam príde a zodvihne ruku, lebo Kaliňák mu povie? Áno. Ako to funguje? Toto mi vysvetlite. Nehovorím explicitne, že oni o tom nič nevedia. Hovorím, že sú vecne príslušní za svoje rezorty. A keď napríklad... Tak nech hlasuje veciach, čo sa týka jeho rezortu. Rozumieť, ako môžu títo ľudia hlasovať, keď nevedia podrobne, o čom hlasujú? Vláda sa dohodne alebo je zostavená na nejakom koaličnom princípe. Na koaličnej rade sa stretávajú predsedovia stran, kde sa dohodnú, aké politiky sa ďalej aplikujú. Keď začala vojna na Ukrajine, bývalý minister obrany cítil potrebu odovzdať všetko, čo máme, aby sa zapáčil našim západným priateľom a západným spojencom, tak teda neváhal zobrať všetko, čo máme a odovzdať to tretiemu štátu. Ale tá analýza, ja by som to nebagatelizoval, pretože ona je veľmi dôležitá. Právna analýza je presne ten dokument, ktorý mali dostať k nahliadnutiu ministri, respektíve mal byť im vysvetlený, lebo keď je tam minister kultúry, ktorý by predložil na vládu niečo, čo sa týka kultúry, tak možno ten minister obrany tomu tak na 100% nerozumie, ako tomu rozumie on. Čiže vždy tam musí byť nejaký právny základ a to mala byť tá právna analýza. A keď sa teda dohodli, že niečo takéto sa príjme a bola na vláde dohoda, že príde tam minister obrany a povie tam, tuto to máme posvetené, a je to tu napísané, že na základe práva to spraviť môžeme a zaviedol ich tým, tak je to jednoznačne jeho chyba. Akože ja by som... No dobre, ale potom sa bavíme o tom, že ak títo ľudia nemali tú analýzu, nemali na základe čoho sa rozhodovať, napriek tomu rozhodli, tak sú spolupáchatelia s pánom Naďom. No len on keď vedel, že má tú kvázi analýzu, ale tá analýza nie je dostačujúca, pretože to je iba nejaký právny názor nejakého jedného človeka, ktorý s tým robil na ministerstve obrany. Dobre, takže počkajte, lebo budem vás prerušovať. Takže potom tí ministri ale musia vypovedať na súde, že on nám právny názor nejakého jedného človeka prezentoval ako analýzu. Áno, áno, jasné, lebo trestné oznámenia z ministerstva obrany išli na vládu ako na kolektívny orgán, pretože vláda rozhoduje zborovo ako kolektívny orgán. A preto hovorím, že keď sa tomu začnú orgány činné v trestnom konaní venovať, tak budú musieť spraviť určitý lievik, kde sa určí, že kto hlasoval úmyselne, kto neúmyselne, kto akú mieru zodpovednosti pri tejto veci mal. O to ide. Lebo ja nemôžem podať v tejto veci konkrétnej, respektíve ministerstvo obrany nemôže v tejto konkrétnej veci podať trestné oznámenie na jedného konkrétneho ministra, keď sa rozhoduje a hlasuje zborovo v kolektívnom orgáne. Dobre, a čo s tými Miginami teda? Lebo toto mi ešte viac smrdí, jak tá S-300. No, Migy sú väčší problém, pretože Migy boli poslané na Ukrajinu spoločne so systémom protizdušnej obrany KUB a celková cena, celková hodnota týchto dvoch komponentov dokopy sa pohybuje pri 500 miliónov eur, čo sú závratné peniaze a ten systém KUB, ktorý odišiel na Ukrajinu s viac ako 200 raketami, s pozemnou odpaľovacou stanicou, s prenosnou stanicou, s radiolokátorom, bol jediný z kubov, ktorý sme na Slovensku mali, ktorý bol 100% funkčný so všetkým. Čiže už aj tu prichádza ďalšie narušenie tej obrany schopnosti republiky, lebo sme odovzdali aj ďalší systém síce kratšieho dosahu, ale odovzdali sme ho preč. A čo sa týka stíhačiek ako takých, okolo toho je veľmi veľa takého, nazval by som to šumu alebo hmly, pretože aj tu počúvame vyjadrenia bývalého ministra s tým, že tieto stroje nelietali, boli to šroty, a už boli iba niekde v garáži zamknuté a tak ďalej. Pravda je taká, že reálne ich lietalo 6 z toho počtu, ktorý sme tu mali. A 4 boli už menej vyhovujúce, 3 boli absolútne vyradené. No a teraz máme podpísanú zmluvu s Poliakmi, s Maďarmi a s Čechmi o tzv. Air policingu, to je súčasť protizdušnej obrany, kedy na naše územie sa dostane stíhačka alebo lietadlo, ktoré nie je označené alebo ktoré je podozrivé, tak ako náhle príde na naše územie, hneď vyštartujú lietadla a sprevádzajú ho. Toto vykonávajú Poliaci a Maďari a my im za to samozrejme ďakujeme, lebo aj som osobne poďakoval, pretože dávajú niečo svoje, čo nám momentálne pomáha, pretože náš bývalý minister obrany zlyhal a vystavil nás absolútnemu riziku.
Ale dôležité je, že MIGI, ktoré sme mali, túto robotu... Zase vás musím prerušiť. Zlyhal? Naozaj chcete použiť toto slovo, že zlyhal? No a čo by som mal miesto toho použiť? No to, čo urobil, však to urobil na schvál. To nie je, že dostal som veľkú kvadratickú rovnicu a pomýlil som sa o 30 čísla. Tak v obrane štátu zlyhal. A vystavil občanov Slovenska riziko. Tak to je. My sme mali systém S-300, ktorý fungoval. Mali sme systém KUP, ktorý fungoval. Mali sme stíhačky MiG-29, síce 6, ale mali sme, ktoré fungovali. A ja si myslím, že aj orgány činné trestného konaní toto budú skúmať a zistia, ako to nakoniec bolo, pretože na Sliači, na letisku Sliač fungoval obslužný personál, fungovali tam piloti, ktorí celú situáciu poznajú úplne najlepšie. Akože jeden príklad za všetkých, čo som sa dozvedel informáciu, je, že teda MIGy nemohli lietať, lebo prilby, ktoré boli na sklade, boli po expirácii. Čiže piloti si ich nemohli dať, lebo tam možno už nefungoval ten kyslíkový vzduchový mechanizmus. A potom som sa pýtal, zistil som, že áno, že prilby niektoré na sklade nefungovali, ale ja ako pilot mám vlastnú, ktorá funguje. Tak potom sa tam tak množí ako nikdy. My sme mali protizdušnú obranu, ktorá fungovala v roku 2020 a v roku 2023 sme prišli do stavu, kedy ju nemáme. A môžem použiť aj tvrdší výraz, nemusím, proste nať zlyhal, lebo zlyhal v obrane štátu a ochrane jeho občanov. Toto je základná rovnica. Ale ja viem, za čo to vymenil. Prečo za úprimné pohľadkanie, až si cvrkol do slipov, keď sem prišiel minister obrany Spojených štátov amerických. To je, keď malému Jojovi daruješ novú Tatrovku. Malú tú plastovú. Presne tak, taký som mal dojem. No dobre, ale keď sa, dobre, bavíme sa o nejakej trestnoprávnej zodpovednosti za odzbrojenie Slovenska, za zničenie protivzdušnej obrany, alebo teda, ale toto musí mať aj ekonomickú nejakú predsa rovinu prebáživého. Veď to niečo stálo, tie stroje, a musíme nové kupovať? Áno. Rozumiete? Ako, veď my nemôžeme, rozumiete, my nemôžeme postaviť jadrovú elektrárne za naše peniaze a teraz príde minister hospodárstva alebo príde táto Saková a povie a pán Melichert, toto s pánom Melichertom ste taký sympatický, odozdávam vám Jaslovské Bohunice. Veď ako, kde sme? Rozumiete, kde sme? Však to bol majetok štátu, nie jeho. Celková hodnota stíhačiek Kubu a S-300 sa pohybuje niekde do okolo 600 až 750 miliónov eur. Takže sa bavíme niekde o hodnote približne 3/4 miliardy eur. A je to pre nás škoda, samozrejme, pretože ak budeme nakupovať systémy protizdušnej obrany, čo teraz budeme, a sme veľmi blízko podpisu, a na rozdiel od tých fantasmagórií náďových, my reálne pri tej sume, ktorú som videl, už ideme do úspory 100 miliónov a on chcel nakúpiť systém 1, my chceme nakúpiť 8 a na dlhú dobu, aby bolo celé Slovensko pokryté nielen nejaké strategické objekty, ale občania, lebo občania si cez svoje dania, cez všetko platia za svoju ochranu, musia mať garantovanú. Nakúpili sme stíhačky, nakúpili sme radary, nakúpili sme protizdušnú obranu a robíme to efektívne, snažíme sa rokovať čo najlepšie sumy. Pán Melichert, ja vám tlieskam a teraz mi odpovedzte na jednu otázku, lebo blbý som. Vy toto všetko nakúpite, to znamená, že my to ešte raz zaplatíme, alebo prečo nie? Blbí sme, dosť na to peňazí máme, máme rozdrbané cesty, ale budeme si nakupovať ďalšie a ďalšie. Povedzte mi, strana Smer, hej, váš šéf a vy osobne, ako mi budete garantovať, keď ja zaplatím ďalšiu miliardu za tieto veci, že nepríde nejaký magor po vás a nerozdá to zase? Ako mi toto budete garantovať? Budú zmeny v zákonoch? Bude sa to nejakým spôsobom proste obmedzovať, aby nejaký magor nemohol prísť a zase nás okradnúť? Ja reálne neviem, ako vám môžem garantovať to, že nepríde blbec potom, keďže sme v demokracii a tu si ľudia... Ale neviete tam nasadiť páky, že proste toto nie? Že jednoznačne nie? Viete, čo sa stalo? Preto sa podávajú tie trestné oznámenia z ministerstva obrany, lebo tu jednoznačne sa zákon z nášho pohľadu porušil a má sa to vyšetriť a tak sa majú tí ľudia potrestať. Niekde je na Slovensku precedens o tom, že keď tu máme mať protizdušnú obranu alebo akúkoľvek inú obranu, ktorá je základným pilierom ochrany štátu, tak to proste musí zostať. Dobre, lebo ja vám to garantovať neviem, že nepríde druhý Matovič. Dobre, v poriadku, ja to beriem, že vy to nejete garantovať, ale vy
vaša strana a koalícia mi musí garantovať, že ak teraz tie veci sú tak obskúrne, on povie, toto vy hovoríte, toto podľa vášho názoru je to také, ale podľa názoru Kubinu je to zase onak a neviem čo. Prečo nezmeníte zákon, aby tam bolo explicitne napísané, že toto môžeš a toto nemôžeš. A keď toto urobíš, tak ideš na 25 rokov do basy. Však toto není taký problém zmeniť zákon. Aby to bolo explicitne napísané, že toto nemôže robiť nikto, kto tam príde. Aj ten zákon to hovorí, aj tá ústava tam hovorí. Problém je to, že je tu podozrenie z toho, že ten zákon porušili. My môžeme napísať druhý taký istý zákon, oni prídu, zase ho porušia. Akože to je no dobre, ale ak ho porušili, tak potom tak sa zbytočne to dohadujeme, tak nech ich teda odsúdia a koniec. Áno, ale ja nie som policajt, ja som to dal tam, kde som to dať mal a teraz musím zamakať orgány činné v trestnom konaní, niečo nájsť, niečo nie. Ja sa do toho stále... Napriek tomu, áno, pozrite sa, ja nekričím po vás, len som taký, oný. Tri týždne som mal absťák, hej. Rozumiete, mne ide o to, že proste tak to treba vytesať do kameňa, treba to tak explicitne tam napísať, aby žiaden Kubina, žiaden Mazák a žiaden z týchto magorov, týchto zločincov nemohli to prekrútiť. Mne o to ide. Rozumiete? Aby zase ten sprostý Slovák so mnou na čele nemusel zase za miliardu kupovať niečo. Lebo niekto si myslí, že odovzdám to Ukrajine, lebo chudáci Ukrajine. A Severná Korea potrebuje, však budeme hocikomu budeme dávať. Veď, ale toto je choré. Tam musí byť explicitne napísané, toto urobíš, ideš do basy, koniec. Nič tam medzi tým nie je. Hej? Môžem sa aj s legislatívcami o tom porozprávať. Lebo prosím, ďakujem. Lebo som na obrane, čiže niekomu, kto tým zákonom rozumie najlepšie, tak spýtam sa. Aj za vás sa spýtam. Ďakujem veľmi pekne. Za málo. A ešte, ak môžem... Adrian, daj mu kávu, prosím ťa, ešte jednu. Dobre. Už som mal, ďakujem. A ešte k tomu vlastne... Som chcel dodať, že mali sme vyjadrenie bývalého ministra obrany na jeho poslednej tlačovej konferencii, kde tvrdil, že dobre, on síce túto techniku odovzdal, ale výhodne ju daroval, toto povedal, že výhodne ju daroval, pretože na európskej úrovni funguje niečo, ako volá sa to v angličtine European Peace Facility, akože európsky mierový nástroj, ktorý tak trochu slúži na prefinancovanie vojny, ale tak tomu sa možno budeme venovať neskôr. A povedal, že on síce teda toto odovzdal, zarátal si tú techniku na preplatenie do tohto európskeho mierového nástroja a že teda sme dostali v prvých dvoch tranžiach, lebo zatiaľ sa preplatili prvé dve tranže z tohto nástroja, že sme dostali 80 miliónov. Áno, je to všeobecne známa informácia, už niekoľkokrát v médiách bola, tieto peniaze nám prišli. A prišli za dve tranže, v ktorých jedna bola S-300 plus rakety plus všetko a druhá bola Zuzany, Boženy a ďalšia technika. A Jaroslav Naď, bývalý minister, si teda dal zarátať S-300 ako náš systém protizdušnej obrany. Vypýtal si za ňu 65 miliónov eur. Európska únia nám priznala niečo viac ako 30 miliónov eur a ja sa pýtam, že či reálne stojí 30 miliónov eur za odovzdanie aktívneho, živého systému protizdušnej obrany. Nestojí, pretože za tie peniaze si do toho nového nekúpime ani rakety poriadne. Čiže podľa mňa on aj veľmi dobre vedel, že čo robí v tomto prípade, lebo tá suma tých peňazí, čo sme z toho európskeho mierového nástroja dostali, nie je dostatočná. A lebo sa to vyrátalo... No počkajte, ale mňa by zaujímalo, ako to funguje. To znamená, že ja odovzdám rakety, S-300, všetko odovzdám, Slovensko nie je chránené. Európska únia mi dá z peňazí blbých Nemcov, Francúzov a kdekoho peniaze a teraz letí ruská raketa na Bratislava, čo zoberiem teraz tú guču peňazí a šmarím ju po ňom. Po nej. Ako dlhé bambusové tyče proti lietadlu. Ako to budú všetci v Bratislave vyhadzovať peniaze do vzduchu, aby raketa ich nenašla? Alebo ako čo to má s tým čo spoločné? Rozumiete, jedna vec je obranná schopnosť štátu a ochrana ľudských životov a druhá vec sú nejaké peniaze. To je skôr taký leukoplast, by som povedal, na zlomeninu. Pretože... Dobre, ale ono to, rozumiete, logicky to nedáva absolútne žiaden zmysel, to môžu zapchať s týmto ústa nejakým debilom, hej? Ale tú obranu nemáme, koniec, bodka. Áno, áno, nemáme, jasné, ja s tým súhlasím, iba hovorím, aké sú konsekvencie toho, čo on robil. Teda on sa do tohto mierového nástroja, ako sa to nazýva, zapojil. Aj to povedal, my sme mu ako ministerstvo obrany poslali odpoveď na jeho otázku, lebo nám posielal cez infozákon 211, nech mu teda povieme, že koľko dostala Slovenská republika z tohto EP fondu.
Tak my sme mu to teda povedali, verejne známu informáciu. On sa tým teda na tlačovke chválil, že pozrite sa, toto mi poslal Kaliňák, že koľko vlastne Slovensko dostalo. Lenže nepovedal to, že my sme do toho fondu museli tiež najprv niečo zaplatiť. Tam sa pohybujeme pri sume 24 miliónov, čiže dostali sme 80, predtým sme platili 24. A dali sme tam náš systém protivzdušnej obrany, ktorý bol nevyčísliteľný, lebo bol jediný, a dostali sme za neho 30 miliónov naspäť. Ja si myslím, že dobre, jedna vec z tej európskej strany je fajn, že aspoň nad niečím takýmto rozmýšľajú, keď už sa tu takéto dobrodružstva robili. Na druhej strane na začiatku sa hovorilo, preplatíme vám 55-60%, dnes sme na sume 43,5%, postupne to klesá. Vyplácanie každej ďalšej tranže je nadviazané na to, že Európska únia ako taká, respektíve aj premiéry, schvália ďalšiu vojenskú pomoc. Maďarsko blokuje vyplácanie ďalšej tranže z objektívnych dôvodov. A teraz tu máme novú skutočnosť, kedy Holandiania a Nemci poslali nové systémy protizdušnej obrany na Ukrajinu a je veľký predpoklad, že v týchto tranžiach sa budú chcieť predbehnúť. Čiže na jednej strane môže bývalý minister povedať, že on to nejako výhodne zobchodoval ten dar, lenže kedy nám tie peniaze prídu? Za MIGI nám peniaze napríklad ešte zatiaľ neprišli. A rátame, že keď prídu, tak možno v roku 2030 alebo v roku 2035. Čiže my v rozpočte na toto peniaze nemáme a nevieme si zafinancovať kúpenie novej protivzdušnej obrany z tých peňazí, o ktorých on hovorí, pretože je to ako mať účet 1000 eur a dostať 10 eur. To vám to proste nepokrie. Samozrejme, že nie. Ale to je bohovský biznis. Odovzdáš a dostaneš za to 30%. Toto inak ako mohol si od Galka urobiť nejaké školenie, ten aspoň v Kauflande robil, že ako sa robí biznis, hej. Ďalšia vec je, že nám sľúbili náhradu za S-300, ale nebojte sa, toto, ďalšie patrioty išli na Ukrajinu. My sme nahý bosí, toto Jarko takisto vybavil úplne perfektne. On je skrátka génius. Ako ja sa mám spoliehať na našich spojencov v Severoatlantickej aliancii, keď takáto základná otázka nie je vyriešená a darmo sa po diplomatických cestách a po severoatlantických cestách dožadujeme nejaké obrany, keď teda Rus nás chce ísť napadnúť, ale páni spojenci na nás kašľú. Viete, čo je na to veľmi smutné? Že ono sa nastavilo nejaký mechanizmus. On existuje na papieri. Volá sa to rotačný systém protivzdušnej obrany, ktorý hovorí, že každý štát na východnom krídle má mať zabezpečenú alebo posilnenú protivzdušnú obranu a tie systémy PVO, ktoré dávajú jednotlivé členské štáty, aliancie do tohto rotačného systému, sú tie, ktoré majú v podstate navyše, alebo teda, ktoré môžu ďalej zapožičať. No lenže rotačný systém tu už mal byť rok a pol, stále nefunguje. Aj na samite NATO teraz to hovoril prezident Rutemu, že toto je teda naša podmienka, že my to tam potrebujeme mať, lebo to nemáme. A keď za tie 3-4 mesiace, alebo koľko tu boli tie patrioty, 4 či 5 patriotov, čo ich sem nadoniesol, tak drvivá časť z nich sa rozložila pri Sliači, na strednom Slovensku. Že aj vojaci, ktorí sú tam, tak hovoria, že OK, že my sme sem ten patriot doniesli, my sme ich chceli porozkladať, lenže tu nie je dostatočná infraštruktúra, ani priestor, ani geografia na to, aby sa tam ten patriot mohol rozvinúť na 100%. Takže my sme sedeli niekde na útvare a proste to tam bolo položené, ale reálne to nebolo tak aktívne, ako to malo byť. Čiže opäť videl som tam tie jeho obrázky s tými perimetrami, ako to naznačoval. Pravda je taká, že vojaci hovoria, že to nebolo také funkčné. Keď už sme pri tom Sliači. Keď už sme pri teda tých patriotoch, ktoré tu boli, už nie sú, ani ten taliansky systém tu nie je. My máme na Lešti také komando, respektíve vojakov zo Severoatlantickej aliancie, zo Španielska tuším, Američania sú tam a tak ďalej. Donedávna tomu velili Česi. Áno. Teraz tuším, prevzali velenie Španieli. Od 1. júla. Áno. A ja sa chcem opýtať. Je Lešť už územie niekoho iného? Nie, je to naše slovenské územie stále. No, tak sa pýtam, prečo velenie nad týmito jednotkami nemá generálny štáb ozbrojených síl Slovenskej republiky, pretože tí vojaci sú na našom území. Ano. Prečo by tam mal veliť Španiel, Čech, Talian, Hotentot, Marťan? Prečo to velenie nie je pod ozbrojenými silami Slovenskej republiky? To, ako sa môžu vojaci, ktorí sú aj z tejto mnohonárodnej bojovej skupiny na Slovensku pohybovať, určuje ministerstvo obrany a generálny štáb, to je prvá vec. A druhá vec je, že táto MNBG, sa to volá multinárodná brigáda, vznikla
ako dočasné opatrenie v roku 2022 po začiatí vojny na Ukrajine. Jednoduchý fakt. S tým teda, že naši vojaci, ktorí sú na Slovensku, privítali, bo tak to proste aj privítali zahraničných našich, akože kvázi spojeneckých vojakov z Aliancie a majú spoločné cvičenia. A umiestnení sú na Lešti preto, lebo je to výcvikové stredisko. Kde sa dá cvičiť? Neviem, kde inde by mali byť. Akože z môjho pohľadu je nadviazanie lepšej komunikácie a tá vojenská previazanosť s štátmi, ktoré sú tu v Európe, plus, to nie je mínus. Pretože ja pochybujem, že niekto z Európy, možno je, neviem, ja pochybujem, že niekto z Európy je v NATO iba preto, aby mal dobré vzťahy iba s jedným spojencom, napríklad s Američanmi. My sme v... Poliaci. My sme v NATO preto, lebo máme dobré vzťahy s Maďarmi, s Čechmi, s Poliakmi, so Španielmi, s Francúzmi, s Nemcami a tak ďalej. A je to nejaký základ proste tej európskej obrany. Ak to funguje tak dobre, ako by to fungovať malo. Len jedna strana je táto európska obrana, ktorá tu je. Druhá strana je, že Spojené štáty dávajú do rozpočtu viac ako 50% tohto rozpočtu a teda majú silnejší hlas. Proste tak to je. Ale to, čo je pre nás výhoda, je, že my napríklad neriešime konflikt s Maďarmi. Akože tu sú najlepšie vzťahy za posledných 1000 rokov. A keď niečo treba, tak máme spoločné plány, vychádzame zo spoločných základných dokumentov. Ja si myslím, že mať spoločné cvičenia s Európanmi je výhodné. No, tak by som vás poopravil, tie vážne dobré vzťahy sú najmä medzi Tureckom a Gréckom, tiež členovia Severoatlantickej aliancie. Áno, tak len si treba položiť otázku, možno zatiaľ hypotetickú, ale aká by bola situácia medzi Gréckom a Tureckom, ak by v tejto aliancii tieto štáty neboli? Lebo vidíme provokácie, vidíme nejaké zrážky na mori, ale v konečnom dôsledku medzi nimi už posledné 10 ročia neprepukla žiadna otvorená vojna. Takže otázka je, dobre, napätie tam je, ale nie je to preto, že sú v jednej aliancii a to plní to napätie? Napríklad? Možné to je, ale to napätie tam stále je. Dokonca Erdogan sa vyjadril, že teda pokiaľ bude tá izolácia toho severného Cypru naďalej pokračovať, tak chce vybudovať leteckú základňu na severnom Cypre. Čiže tie vzťahy nie sú až také ružové, ako by sa mohlo zdať. No nie sú. To je jasná vec, že nie sú. My majú dlhodobo spory, územné spory, a nielen o Cyprus, ale aj o iné ostrovy medzi Gréckom a Tureckom v mori. A ja som sa na Cypre pozrieť bol. Tá situácia je veľmi zaujímavá, pretože 2/3 ostrova sú pod správou Grécka, 1/3 ostrova je pod správou Tureckej Severociperskej republiky. A počet jednotiek, ktorý je tam nasadený, je fakt vysoký. Ak sa bavíme o Turkoch, je to približne 40 000 mužov, ktorí sú tam situovaní s technikou, so všetkým. Je to viac, ako majú ozbrojené sily napríklad u nás. A to je, pretože je to sporné územie. Je tam demilitarizovaná zóna, kde je zákaz používať strelné zbrane, ale čo je na tom najzaujímavejšie, je, že pred niekoľkými rokmi už bola na stole dohoda, kedy sa mal ostrov opäť spojiť. Tak grécka, ako aj turecká strana s touto dohodou súhlasili, len problém je, že na ostrove sa nachádzajú aj zvrchované územia Veľkej Británie. Áno, áno. A v okolí ostrova sa nachádzajú aj neraz ten suroviny a ostrov sám o sebe je vo výbornej strategickej polohe, lebo je blízko k Egyptu, k Izraelu, k Sýrii, k Turecku, ku všetkému. Taká pevná lietadlová loď, by sa dalo povedať. No, takže dohoda bola na stole, objavili sa tam určitý nesúhlas sa tam objavil, pretože sa začali dávať na stôl rôzne podmienky a situácia je teraz taká, aká je. Ale aj tento príklad, že Gréci s Turkami sa chceli dohodnúť na Cypre, znamená, že áno, tlak tam stále je, alebo napätie tam stále je, ale keďže ja to nazývam kultivovanie, že keď sa dva štáty kultivujú v nejakej spoločnej organizácii, tak dokážu vyriešiť ten konflikt aj ten problém lepšie, ako keby to bolo, iba keby mali používať zbrane čisto. Ja sa vrátim k tej Lešti. Mne to nedá. Stále mi to nedá. Dobre, sú tam tí vojaci. Musel sa pre nich vybudovať určitý tábor. Budovalo sa to z kontajnera. Museli sa podpísať zmluvy, čo sa týkalo stravy a podobne. Pozreli ste sa na tieto zmluvy? Lebo to, čo som videl na crz.gov, mi neprišlo ako s kostolným poriadkom. Čo sa týka budovania toho kontajnerového mestečka,
tak my sme to riešili aj cez kontrolu. Myslím, že kontrola tam stále prebieha. Našli sa tam nejaké pochybenia, len my sme im to nebudovali. Akože ja sa viem pozrieť do procesu, ktorý už prebehol. A viem, že sú tam nejaké problémy s tým, že obstarávateľ nevyplatil subdodávateľa, nejak sa to tam preplatilo celé. Prebieha na tom kontrola. Momentálne neviem povedať, že v akom štádiu to je, či sa tam zákon porušil alebo nie, lebo ja nie som proste vyšetrovateľ, musím si iba počkať na to, čo príde. A čo sa týka napríklad tej stravy, tak stravovanie sa tam menilo teraz. Viem, že spokojnosť bola aj s firmou, ktorá tam bola predtým, čo sa týka vojakov, že boli spokojní s tým, ako sa varí. Viem, že spokojnosť je aj s firmou, ktorá tam je teraz. Na konci dňa organizovali sme pre našich španielskych priateľov sledovanie finálového zápasu na Eure, kde nakoniec teda sa Španielom aj podarilo vyhrať 2-1, čo mu veľmi gratulujem. A poskytli sme im podľa mňa celkom dobrý servis. Niečo na jedenie, niečo na pitie, veľkú LCD obrazovku alebo teda LEDku. Ja si myslím, že aj budovanie vzťahov takýmto spôsobom je pre Slovensko do budúcna dobré. Pretože dokážeme ukázať svoju pohostinnosť. Áno. A keby sme to dokazovali aj napríklad v domovoch dôchodcov, lebo to menu, ktoré bolo pripravované a toto musia mať, aj na moslimov sa myslel. Toto keby mali dôchodcovia v DDS-kách, ty sa zbláznieš šťastím. Ale to myslíš, slovenský dôchodcovia. Koho zaujímajú slovenský dôchodcovia? Vysoký čas, je. Ideme vysoký hrať. Nejdeme hrať. Ešte otázka. Zmluva DCA. Hneď ako sme prišli na ministerstvo obrany, spravili sme si analýzu, ktorú máme akože reálne podkutú so všetkým. A porovnávali sme zmluvy DCA, ktoré sú nastavené v rámci Európskej únie. Maďarská, Česká, Poľská. Väčšina štátov Európskej únie to má. To si treba povedať, že nie sme jediní. Len my sme unikát v tom, že to máme spravené najhoršie. Pretože partneri, tak to nazvime zmluvný partner, tak nazvime, že americkí partneri nám dali návrh zmluvy a čakali, že my si, alebo respektíve bývalé vedenie ministerstva obrany niečo z toho vyhodí, niečo tam pridá a ide sa vyjednávať. Oni tú zmluvu zobrali, podpísali, dali prezidentke, táto podpísala a podľa mňa oni mohli byť, Američania mohli byť najšťastnejší na svete, lebo nemali pri tom absolútne žiadny odpor v tejto veci. A my sme to spravili tú analýzu, identifikovali sme tie slabé body, ktoré sú tam aj na základe toho, ako to funguje inde v iných štátoch. A pripravujeme teraz nejaké zmenu nejakých základných komponentov v tej zmluve. Prebiehajú rokovania aj s Američanmi, lebo tá zmluva je proste na 10 rokov nevypovedateľná s konsekvenciami, ktoré by boli cez arbitráže, platilo by sa plno peňazí. A partneri zo Spojených štátov povedali, že sú ochotní prijať nejaké zmeny, ktoré na spoločných rokovaniach dosiahneme. Dobre, fajn. Čiže zase sa dá povedať, že Jaroslav Naď, Jarko, pozdravujem ťa, zlyhal. Inak, a už pôjdeme do prestávky, Jarko Naď mal stretnutie so svojimi sympatizantami v Juri nad Hronom, v kempe Vodník, Norbert, keby si chcel vedieť. Ale kedy? No, ja to nájdem, možno zajtra ukážem, možno až 20 ľudí tam bolo. Tak pošlite prosím vás fotky, ktorí ste boli v Jure nad Hronom, ako vyzerá naozaj stretnutie s fanúšikmi alebo podporovateľmi. Ďakujem. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Prajem, priatelia, pozdravím vás všetkých, aj do reprízy pozdravíme. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň. Pán Igor Melicher, štátny tajomník, pán magister z ministerstva obrany je hosťom štúdiu Juh a otázky smerujte, poprosím vás, na neho, či už telefonicky 0950661116 alebo mailom na adresu rano@infovojna.bz. Tam som našiel jeden veľmi zaujímavý mail a idem z neho citovať, píše Slavo. Dobrý deň, pracoval som priamo na MiG-29 dlhé roky od ich príletu na Slovensko. Informácie, ktoré mám od kolegov, čo slúžili pri odlete na Ukrajinu, odmietli podpísať zneschopnenie lietadiel MiG-29. Na prelet ich bolo schopných ďaleko viac, 8 kusov. Avšak, aby to nevyzeralo zle, podľa baróna Naďa, až toľko schopných, mali ich technici podpísať ako neschopné. To odmietli a nakoniec to musel riešiť veliteľ základne s veliteľom vzdušných síl. Profesionálna česť im to nedovolila. A chlapi, ak počúvate, tak ja vám za toto ďakujem. Len tak mimo. Klobúk dole. Ahojte chalani, chcem sa spýtať hostia, čo je pravdy na tom, že 6 zlietl na Ukrajinu, potom prišli 2 autobusy Ukrajincov, rozobrali ďalšie 4, naložili na vlak na Ukrajinu. 2 zostali, lebo jeden bol single a oba boli určené do nejakého múzea techniky. Dokopy teda bolo 12. Tóno sa píš za tvrdošína.
Dokopy strojov bolo 13, nie 12. 3 boli už na začiatku fakt, že nefunkčné a nepojazdné. Ja presne neviem, koľko ich odišlo vzduchom a neviem presne, koľko ich odišlo, že sa naložili buď na vlaky alebo na kamióny a previezli sa. Viem, že odišli všetky. A niektoré, teda 6 fungovalo, 4 nefungovali, nazvime to tak. A viem, že tie, čo nefungovali, tak tie sa potom kanibalizovali do iných lietadiel. Ale je to, Zagalka, si pamätám. Ale je pravda, že niektoré odleteli a niektoré išli po ceste alebo po železnici. Máme prvý telefonát, nech sa páči, otázka. Dobrý, Petr z východu. Chcem sa spýtať, sa tu rozpráva o tom darovaní majetku tých stíhačiek a toho systému protivzdušnej brány. Ale pokiaľ, a na to háňa tým, že aj kamene darovali nejaké veci, ale všetko boli veci, ktoré boli vyradené. A počkaj, zastavím ťa. Dobrý. Máš to na hlasný odposluch? Mám bluetooth sluchátko. Tak normálne, lebo každé tretie slovo ti je rozumieť. Tak sekundu. Som to zrušil, lepšie teraz? No, teraz je to, OK. A to, že vlastne sa tu hovorí o darovaní tých veciach, ale pritom hovorili, že aj Kalinin daroval za vlády nejaký majetok Afganistánu, neviem komu tým krajinám, ale to bol majetok dokumentačne už vyradený a nepotrebný. Existuje dokument, ktorý hovorí o tom, že stíhačky boli vyradené a nepotrebné, takisto S-300, lebo ináč to nie je ilegálne, asi pre všetko tiež, ne? No preto sme podali trestné oznámenia. Nikto to nehovorí, lebo proste môžeme darovať niečo, čo je nepotrebné. A naše letecké síly to nemali vyradené v majetku, pokiaľ dobre viem. Nemali. Aj v tých Čiže klamal. Áno, aj v tých dokumentoch, ktoré mám ja k dispozícii, sa nepíše, že ten majetok je nepotrebný, alebo že by bol nespôsobili, toto je prvá vec. Druhá vec, čo ste hovorili, áno, však čo sa týka napríklad toho Afganistanu, my sme ten majetok už mali vyradený a hlavne vtedy vláda bola legitímna, nikto jej nevyslovo nedôveru. Áno. Ale nemôže zamestnanec firmy ho oklamať direktora, že nepotrebujeme a dať darujeme a tu hlavne to ani nie je vyradené. No, práve preto je to práve spôr. To zo skarty v podstate, hej. Však to vlastne neviem, že to krátež, alebo proste... No dobre, okej. Okay, no práve preto je to právne sporné. Uh-huh. Zdravím priatelia, ministerstvo obrany malo povolený colný sklad práve na Sliači, v ktorom boli všetky dielce na MIGI a všetky dokumenty sú na ministerstve, takže host celkom nevie v tomto sfére, o čom hovorí, prosím, o anonymitu. Dobre, nepoviem meno. Dobre, môžem sa k tomuto vyjadriť. Ten colný sklad sa sám nazýva lekárnička alebo aptívka po rusky, ako to mali technici zaužívané. Do colného skladu mali prístup hlavne ruskí technici a poviem, prečo sa neviem dopátrať reálne k informáciám, čo v tomto colnom sklade je, pretože v 2023, keď odchádzali MIGI na Ukrajinu, tak sa jednotlivé položky, ktoré boli všetky okolo lietadiel, označili novými číslami a spravila sa z nich nová definícia. To znamená, že bolo, že náhradné diely 1, náhradné diely 2 a tak ďalej. A tie pôvodné dokumenty tam už nie sú, lebo boli položky pri MIGoch boli premenované, nazvem to tak. Čiže ja môžem iba typovať, čo je storage alebo náhradný diel, čo je ten, ktorý sme mali my, alebo čo je ten, ktorý bol zo skladu, ja to neviem. Práve preto podalo ministerstvo trestné oznámenia, aby polícia zistila v spolupráci s colným úradom, že čo reálne v tom colnom sklade je, lebo my sa k tomu dopátrať nevieme. Máme ďalší telefonát, nech sa páči. Dobrý deň, prajem. A najprv chcem povedať, že dúfam, že sa pán Ľub tak rýchlo uzdraví z toho incidentu. A ďalšia otázka, že dokedy koalícia chce ťahať ľudí za nos z hľadiska DCA zmluvy. Prosto, bolo povedané, že sa vypoveda. Či mi uznáte za vhodné, alebo nie, sa opýtam takto. Povedal pán Žilinka po vláde, že táto zmluva je skoro podobná zmluve zo 68. roku. Povedal. Prečo táto zmluva nešla na ústavný súd, kde ústavný súd je nadradený európskym zákonom, čiže alebo hociakým zákonom, čiže ju vypovedať môžeme. Už by len stačilo prestať obľúbovať ľudí a začať pracovať pre nich. Čo začal ste v koalícii, poviem, som ešte nič také nevidel, okrem toho, že ste povedali, že dáte ľuďom na hypotéky a tak ďalej. Kde sú tie veci, za ktoré vás ľudia volili? Čiže začať tie trestné konania, prosto a tak ďalej. Prosto ja nevidím nič. Vôbec zmenu od Matoviča a teraz nevidím vôbec žiadnu. A tu DCA zmluvu by som dal prosto ľuďom, že nech si rozhodnú v referende. Ja si myslím, že referendum
by museli rešpektovať aj Američania. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme. Ďakujem. Dobrý deň, prajem. Naložili ste nám ale poriadne, že nie je vidno zmenu od Matoviča. Ja si myslím, že zmenu od Matoviča vidno je. Za prvé, žiadny politický revanš, nevykopávajú sa tu dvere, nezneužíva sa trestné právo na politické účely. A druhá vec, komunikuje sa normálne. Ja by som to vedel inak nazvať, pán Richard. Ja by som to vedel nazvať, že zločinci stále behajú po slobode. A teraz idem nadviazať presne na to, čo hovoril aj respondent. A to je to, že veď my sme ako ministerstvo obrany podali predsa tie trestné oznámenia. A to ešte nie je všetko. Akože ja nie som policajt, nie som ani vyšetrovateľ. Ja to môžem spraviť jedine touto cestou. A sú aj ďalšie veci, ktoré som našiel a rovnako to budem riešiť touto cestou. Ak si niekto myslí, a je mi to ľúto, ak to je tak, ak si niekto myslí, že my môžeme ako politici niekoho obviniť, odsúdiť a zavrieť, to tak proste nie je. A v takom štáte, v ktorom ja chcem žiť, to by tak ani fungovať nemalo. Čiže my môžeme dať polícii podklady, čo môže robiť, a nájsť proste nejaké pochybenia, odovzdať to vo forme trestného oznámenia, čo sa aj deje, ale už potom polícia, prokuratúry a súdy to musia riešiť. Sú to orgány činné trestného konaní, to je ich právomoc, ktorá im prináleží. A ešte aby som sa dostal k tej DCA, veď som tu o tom hovoril nejaký čas, že my sme začali DCAčku riešiť hneď, ako sme prišli na ministerstvo obrany. Hovorím, že tá zmluva je uzavretá na 10 rokov. Majú ju tak Maďari, majú tak Češi, majú tak iné štáty. Ja vám rozumiem. A teraz my by sme to vypovedali, a bum, a ideme na arbitráž a budeme platiť za to pokuty. Ja vám rozumiem, len pred voľbami sa vyjadrovali vrcholní politici zo Smeru, že my keď k tomu prídeme, my to všetko zrušíme. Ale museli vedieť, že sa to zrušiť nedá. O tom hovoril poslucháč, že v tej predvolebnej kampani sa hovoril o zrušení. Že ako náhle budeme volať, tú zmluvu zrušíme. A na toto tí ľudia čakali, lebo im to bolo slúbené. Ja musím si sám vysypať popol na hlavu, vtedy, keď sa príjmala DCAčka v tom expresne rýchlom časovom slede, kedy aj prezidentka ešte bývala, aj vo svojej kampani hovorila, keby mi niečo takéto pristalo na stole, nepodpíšem to. Áno. Potom bola v tom úrade, pristalo je to na stole 10 minút a už to bolo podpísané. Zmluva závažného charakteru. A ja som predtým som tiež hovoril, správame si referendum, lebo nás to na medzinárodnej úrovni k niečomu viaže. A momentálne nie som si právne istý, skonzultujem to a ďakujem aj poslucháčovi za to, že takúto otázku položil, skonzultujem to, že či je na mieste, alebo teda či môžeme spraviť referendum, alebo aspoň nejaký plebiscit o tom, že čo si o tom ľudia myslia na konci dňa. Len stále vychádzame z nejakého stavu, kde sú dve zmluvné strany a tú zmluvnú stranu druhú akože nemusí zaujímať to, čo si my tu myslíme, lebo oni s nami tú zmluvu podpísali. V dobrej viere, že to máme my doma poupratované a nie okolo toho bordel, čo očividne bol okolo toho bordel. Čiže my ideme takou cestou, aká sa robiť má. Teda rokovania, vyjednávania, úpravy. A keď prídeme na konci, ku koncu toho obdobia, zvážime, že čo teda s tým ďalej. Ale my nechceme dostať Slovenskú republiku do stavu, kedy prehráme nejakú medzinárodnú arbitráž a budeme musieť ešte platiť peniaze. A potom budú tie isté otázky pre druhých na druhej strane politického spektra. A kto to bude platiť? Melichert to bude platiť? Kaliňák to bude platiť? Tak musíme nejako akože seriózne našlapovať okolo toho s takým dôrazom, aký si to vyžaduje. Lebo to nie je sranda, je to citlivá záležitosť. Pán Melichar, nebude to ani Kalajný Melichar platiť. Na Slovensku politici 30 rokov miliardy rozfrkali. Nikdy nikto nič neplatil. Nebojte sa, nič sa vám nestane. Uvali o zákone o hmotnej zodpovednosti. Nič sa vám nestane, nebojte sa. Každé euro, každá informačná správa, ktorá odo mňa niečo požaduje, ja to preverujem s každou príslušnou sekciou, lebo a nechcem, aby sa na konci dňa objavovali správy, že ministerstvo nehospodárne značím nakladá. Ľudia nám dali šancu, my tú šancu nechceme premárniť, pretože sme za ňu vďační a uvedomujeme si, že to nebolo úplne jednoduché ani pre nás. Ja som prišiel naspäť, alebo ja som teda začal makať, nazvem to tak, v tom najväčšom období, keď mala strana 6%. A stále som stál. Pevne pri tom, aj pri predsedovi. Čiže ja si tú šancu od ľudí uvedomujem a my nechceme spraviť žiadny zlý krok, ktorý by nás ohrozil, či už doma alebo zahraničí. Máme ten telefonát slúbený, počkal poslucháč na linke poctivo. Ospravedlňujem sa. V pohode. Nech sa páči. Pekné predpoludnie. Pekné predpoludnie do štúdií. Dajka pri telefóne. Pán štátny tajomník, mám dve otázky.
myslím, že ste dosť kompetentní na ne odpovedať. Takže prvá. Kto objednával to úžasné nadštandardné občerstvenie a najväčšiu LED obrazovku na Slovensku pre našich kamarátov Španielov? Že kto to objednával? A potom tá lepšia otázka. Kto to zaplatí? Vy, pani, vy. To vám viem odpovedať. Ja nie som ani štátny tajomník. Ďakujem pekne. Objednávalo to v konečnom dôsledku ministerstvo obrany. A výcvikové zariadenie Lešť, ktoré teda pod ministerstvo obrany patrí a pod ozbrojené sily Slovenskej republiky. Ono, ja rozumiem tomu, že to môže vyvolávať nejaké pochybnosti alebo spory v spoločnosti, ale treba si postaviť otázku, že ak by sme išli my niekde v rámci týchto mnohonárodných bojových skupín alebo hociakých iných skupín, že by slovenskí občania v osobách vojakov išli niekde do zahraničia v počte 300, 400, 500, napríklad na tom Cypre je skoro 300 vojakov, tak neboli by sme na jednej strane radi, keby sa k nám ľudia správali pohostine, keď tam sme, lebo je to normálne oficiálne medzinárodne dohodnutá záležitosť. A teraz, čo my máme reálne robiť, keď chceme mať ako Slovensko dobré meno v Európe a vo svete, tak máme sa akože na tých ľudí vykašľať, alebo čo máme robiť? Pán Melichere, nechajte to tak, počúvajte, nezdá sa vám, že ak je super mať takýchto ľudí, takýmto ľuďom vládnuť, kde tu sú nenormálne, obrovské problémy, obrovské zločiny. Niekoho trápi veľká obrazovka. Fajn, mňa trápia iné veci. Hej? Tak sa bavme sa o veciach, ktoré sú závažné, nejaká obrazovka, to je to posledné teraz. Hej? Si myslím ja. Možno pani si myslí niečo iné. Hej. Ďakujem za otázku. Aha, tuto je taká dobrá rada. Dobrý deň. Zmluva bola prijatá bez mandátu. Treba ju dať na medzinárodnú arbitráž, je to zmluva neplatná, riešte to. A pokud tu zosobniť, tak by musel Jaro asi aj tieto obličky predať. No. Pravdepodobne. Máme ďalší telefonát. Rasťo, dobré ráno. Dobré ráno, do štúdia, dobrý deň pre všetkých, ktorí majú ešte ráno, teda už deň. Dobré ráno, Adrian, dobré ráno, Norbert. Dobré ráno. Dobrý deň, prajem. No, otázka. Pán Mlicher, počúvať vás je síce pekné, ale čo keby ste teda spravili radikálny krok v zmene celého spôsobu fungovania toho celého, aby ste nemuseli teraz naháňať nejakého človeka, ktorému sa aj tak nič nestane, to všetci vieme. Čo keby ste spravili ten systém tak, že nebude môcť už nikdy v živote viacej nikto sám svojvoľne rozhodnúť o tak dôležité veci, ako je darovanie napríklad S-300 alebo teda znefunkčenie. To som hovoril ja. Štátu. No to som hovoril ja. Sorry, nepočúval som celú reláciu. Jednoducho, čo takto zmeniť ten systém? Otázka na vás a počúval vás, predpokladám, že celkom dosť ľudí. Pretože všetko, čo rozprávate, je síce pekné, ale všetci vieme, ako to zase dopadne. Takže nech sa páči, ďakujem, budem vás počúvať. Ďakujem pekne. Ďakujeme. V podstate, ja som to už načrtol predtým v relácii, a tieto trestné oznámenia, ktoré podalo ministerstvo obrany za tri konkrétne trestné činy, podozrenia zo spáchania týchto trestných činov a ešte budú aj ďalšie, môžu do budúcna slúžiť ako precedens k tomu, aby sa takéto správanie svojvoľné pri odovzdávaní vojenskej techniky alebo majetku štátu už nikdy viacej neopakovalo. Pretože, ako som už povedal, my tie zákony nastavené máme. Iba neviem garantovať to, že tu zhodou zásahom osudu nepríde ďalší Matovič, ktorý si sem donesie svojich podobne zmýšľajúcich ľudí a budú zase robiť veci, aké robia. Spýtam sa vás inak, pán Melichar. Toto je v poriadku, čo hovoríte, ja s tým nemám problém. Hej. Na čo si platím generálneho prokurátora, mi povedzte? Ktorý to mal okamžite zastaviť a ich postaviť pred súd. Na čo si ho ja platím? K čomu tam je? Ako, že vy neviete zaručiť. On to mal zaručiť. Rozumiete, na čo tam je a prečo tam stále ten človek je, ktorý pri takýchto závažných trestných činoch mlčal a nerobil si svoju prácu? To už je bohužiaľ otázka. Laik by povedal, že ho niekto drží za gule. Teraz si predstavte naozaj, že niektorému jednému Rusovi by drblo v hlave, hej, a poslal by nejakú raketu na Bratislavu. A čo, budeme sa iba na ňu pozerať, ako letí?
Rozumiete, to nejde o to, že Rusko a Duma chce napadnúť Slovensko. Stačí, keby jednému ožratému tam prdlo v hlave. A my nie sme schopní ani tomuto sa ubrániť. A ten človek, čo sa volá Žilinka, sa na to pozeral a nič neurobil. Rozumiete? Ohrozil takisto 5,5 milióna ľudí, pre Boha živého. Nikoho toto nezaujíma, absolútne. To si myslím, že to nikoho nezaujíma, mňa to minimálne zaujíma, preto som aj podnikol kroky. Verím, že sa to môže dostať nakoniec až na prokuratúru, alebo sa to tam dostane, neviem, ja to nechám teda na policajtov a na prokurátorov, niekto tam ide. Ale ja som stále presvedčený o tom, že to, čo sa stalo a teraz to vyšetrovanie, ktoré k tomu bude, môže položiť jasný precedens, aby sa už tieto veci do budúcna neopakovali. Ale 100% vám rozumiem a máte v tom pravdu. Uvidíme, akú pravdu prináša náš posluchač, ktorý už na linke. Dobrý deň. Áno, dobrý, tu je Peter Galanta. Ja by som chcel vás opýtať, že aké má vzdelanie? Mám rovno odpovedať? Áno, môžem. Magisterské vzdelanie, filozofická fakulta, filozofická fakulta Univerzity Pavla Jozefa Šafárika v Košice. Viete, prečo sa pýtam? Prečo sa pýtam? Jasné. Preto sa pýtam, lebo viete veci, ktoré na vás hodil minister obrany, to znamená, že aby ste vyriešili Naďa, na to treba mať naozaj špičkových právnikov, pretože proti vám bude stáť špičkový právnik Kubina, povedzme, čínsko-americkej kancelárie, to znamená, že on má ľudí, ktorí to za ňo spravia, a to, že Kubina zastupuje, to je druhá vec. Ale to sa chcem opýtať, že či máte adekvátnu takú silu advokátu, aká je povedzme tá sila tej jeho agentúry, ja neviem ten presný názov. To je jedna otázka. Druhá otázka, čo sa týka tých, to, že nám Maďari a Češi chránia tie naše poliaci, chránia ten vzdušný priestor, koľko nás to stojí peniazy? Dobre, budem počúvať. Toto bola tá posledná otázka, bola veľmi dobrá. Áno, posledná otázka, posledný poslucháč. Koľko nás stojí? Ja si to rýchlo zapíšem, aby som to nezabudol. Dobre, a ja by som sa, na rovinu, ja by som sa sám nepustil do prípravy trestných oznámení, alebo že by som si cucal nejaké informácie z prsta. Samozrejme, máme dosť kvalifikovaný tým právnikov. Aj minister obrany je sám advokát, čiže aj s ním sa o veciach radím na konci dňa. A rovnako veci konzultujem aj na úrade vlády, pretože aj tam je silný tým právnikov. Všetky podania, ktoré pripravujeme, sú kvalifikované. A za ministerstvo obrany môžem povedať, že teda ak budeme, čo budeme, stranou sporu a budeme môcť zahľadať do spisu, tak budeme robiť všetko preto, aby sme boli súčinní s orgánmi, tak ako to má byť. A čo sa týka toho, koľko nás stojí ten air policing nad slovenským územím, neviem presnú sobu mám povedať, nemám ju v hlave. A viem, že je tam dohoda s Čechmi, Maďarmi a Poliakmi o tom, že Maďari a Poliaci robia iba doprovod lietadiel a Češi môžu zasiahnuť, ak by to bolo nevyhnutné po konzultácii aj raketami, ale nie sú to veľké sumy. Ak tak neviem, že či možno aj nejaký štát, ktorý od nás za to nič nepýta, lebo je to v podstate ochrana východnej hranice NATO. Mm-hmm. Ešte jeden mail, predsa len pán štátny tajomník. Ak Afričania vykopli americké základne prakticky zo dňa na deň, tak to môžeme byť schopní urobiť aj my. Aké pokuty za zmluvu? Zmluva nás núti sa čiastočne vzdať suverenity územnej právnej, takže podľa ústavy je referendum nutnosťou. Toto nebolo a preto je zmluva neplatná podľa slovenských zákonov. Čiže nemohla nikdy nadobudnúť účinnosť aj medzinárodne. Dlhodobo my sme vás nevolili preto, aby ste dali dôchodcom almužny, ale aby ste tu vládli 4 roky. My sme vás volili na to, aby ste nás vyviedli z EU a priblížili k BRICS. Toľko. Ja mám jednu otázku ešte posledné na vás. Spomínali ste, že teda máte tam tým špičkových právnikov na úrade vlády. Sú to tí istí právnici, ktorí odklepli tú DCA zmluvu? Alebo tú zmluvu o odovzdaní? Nie, určite nie. Samozrejme, dávame si pozor na to, kto s nami spolupracuje a kto s nami nespolupracuje. Ja ani neviem, že kto pripravoval DCA zmluvu za slovenskú stranu, lebo mám pocit, že to nepripravoval za slovenskú stranu nikto. V podstate to, čo som videl, je, že to zobrali, čo im prišlo do rúk a rovno to podpísali. Čiže ak do tej zmluvy nahľadol nejaký právnik, tak by to bol podľa mňa zázrak.
ale my máme svojich právnikov, ktorým dôverujeme vo veciach a s nimi sa radíme. Ale... Ja si myslím, pán Melicher, ako tu sa vážne mýlite a musím vám to vytknúť. Kľudne. Vy minimálne profesor Pročko, k tomu sa dolu určite. O tom nepochybujem. Ďakujem za opravu. No, tak treba byť konkrétny. Profesor Pročko aj s pani profesorkou Veronikou Remišovou určite nahliadli do tejto zmluvy, keď za ňu zdvihli ruky. A ja, možné ja to je. Ja v to verím. Ja v to určite verím. Možno aj pán Dostal so Suským takisto nahliadli do tej zmluvy, keď za to ruky dvihli. Štátny tajomník ministerstva obrany bol dnes našim hosťom pán Igor Melicher. Ďakujem pekne za pozvanie a všetkým prajem krásny pondelok. Aj my ďakujeme. Pekne, my sme sa rozprávali zvonku, že teda tých tém, o ktorých možné hovoriť je niekoľko, tak už teraz budem vyslovím veštbu, že pán štátny tajomník tu nebol posledný. Neodradil som ho, nepodarilo sa mi to. Ja som si to, ako sa hovorí, ja som si to užil. Slovami Andrea Danka. Je to výborná relácia. Inak, Danko, počúvajte, neviete, či Danko teraz nevíta tie stíhačky, keď ich nakúpil? Neviem, či je na Slovensku, ja som ho totiž to vákal. Bolo by to vhodné, keby tam mával teraz, vieš. Hej, dnes večer priletia tie prvé dve F-16-ky, bude veľká sláva. Aj prasátko sa opeče, víš, aj hriadu na Či si dôchodcovia na západnom Slovensku, ak si hladný a už ide koniec mesiaca, nemáš peniaze, pozri sa na oblohu, budeš spokojný. Budeš spať spokojne, neboj sa. Tak, po troch týždňoch sme späť, tá prvá relácia po dovolenke končí. Ja vám ďakujem za podporu, za pozornosť a počuj a vidieť sa budeme opäť zajtra krátko po 9. Také, jak rýchlo sme začali, tak rýchlo aj si končíme. Ja iba chcem poďakovať všetkým ľuďom, ktorí prišli na tie stretnutia. Teraz sobotu už som toho mal plné zuby, ale nie preto, lebo som unavený z dovolenky. Ale nebojte sa, do piatku ja si oddychnem a už budúci týždeň budem úplne v pohode. Ďakujem vám za podporu, ktorú nám prejavujete a takisto vám samozrejme ďakujem za pozornosť a prejem vám šťastnú a veselú dobrú noc. Vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Rádio Infovojna.